Patsy, božtek. Pusu mi daj. Vezmi si. I wouldn't think Black would mind someone telling on someone. Seems to be his cup of tea. Well, I'd appreciate it not happening again. I won't tell anyone again. Promise. Not anyone. Anyone at all. It was a good drawing, though. Made me laugh. Oh. Well, thank you. Yes, it was definitely a good drawing there. You got a good likeness of him. Well, I have been told I have some talent as an artist. By who? No need to sound so shocked. Were they saying that based on your illustration of Black? The one you stuck underneath the sink in the lavatory? Yes, most likely. And the one I pasted on the Quidditch stand. How peculiar. You said it was a good drawing a mere moment ago. Yes, I know. Thought you did a good job on his beard, that's all. But nothing that would warrant the use of the word artist. Well, I shan't be drawing your double-ended newt next time you ask. Oh, don't be like that. Oi! Can you help me? Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
Revelio. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Revelio. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try.
still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? Goodness gracious, what a mess! Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Goodness gracious, what a mess! That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. You are? Can't you leave us to waft about in peace? Out of here with you! Not sure what I did to deserve that. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover. Silent as a grave. Ghost, don't let her see you.
If you're... Must we encounter students at all hours of the day and night? I'll be quieter than a jobber knoll. Ghost, don't let her see you. Protego! Quietly now. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I
just the spell to repair this armor. Reparo. Revelio. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Revelio. Where might this lead? Revelio. Lumos. Reparo. Ah, I need to wake up that rune over there. Not surprising. Guards at the ready. Revelio. Potato. Incendio. Accio.
Revelio. Accio. Reparo. Revelio. This must be the way forward, but to where? Nazdar, Stefane. Stefo došiel, nazdar. Nearly there. Dobré ránko ti prajem. Čo len 9:30, cool. Revelio. Ako to ide pomaličky? Jej, klobúk nový. No dúfam, že bude lepší a krajší ako ten, čo mám. No, 42. Ako sa máš, Stefo? Ako si sa vyspal? Dokoľkej ste boli? Či už ste končili, jak som odchádzal? To mi zdalo, že som také čosi zachytil. Hezky. Sice stále je to šlameňák hnusný, ale lepšie staty. Takže to pripomína mi doktora Morea s tými okuliarmi. Ja až si nevidel doktora Morea, tak to je taký docela dosť bečkový príbeh trošku, ale celkom pekný. Akože dobrý. Počkaj, čo to tam ešte... Čo mi to tam svietilo? Aký výkričník? Nie, nechcem Avada request. Quest. Nie, request. Revelio. Tu sú bojovní ochrancovia, to prčiť. Máme fajtiť. Mohol by som si, akože... Ježišmaria, koľko vás je? Paráda. Ale veď som dal Protego a nič. Protego. Incendio.
No. Hezky. Dren som potiahol hezky. A ja som zaznamenal, že vy ste tam skončili hneď, ako jak som ja končil, že ako keby ste končili, ale asi ste si to rozmysleli, páni. Hezky ste potiahli. Vieš čo, prídu mi... Hra je fajn, len mi prídu tie postavy strašne ploché. Všetky sú strašne také kľudné, nevyjadrujú emócie, ako keby boli roboti, ale inak je to v pohode. Je to trošku akože charakter... A sound design je divný. Otočíš sa od človeka, akože si otočený k človeku, k sichtom. A počuješ ho kvalitne. Otočíš sa iba a znie, ako keby bol 300 metrov od teba. Ale inak akože pohoda. Hlavne tým, v podstate s tým len testujem počítač, lebo hrám to na Steame. Za jaký je obraz, zvuk a tieto veci, lebo ja to nesledoval som to popravde. Neskoro som dal Revelio. Ale v zásade je to pekné. Pokiaľ máš trošku rád Harryho Pottera, ja tiež som není nejaký obrovský fanda, som len taký malilinkatý fanúšik, že raz za rok, možno 2 razy si pozriem oného celú kompletnú sériu, ale mám rád väčšinou iba tu 1 až 3. 4, 5, 6, 7 moc nemusím. Ale pozriem si to už len tak z povinnosti, lebo je to celkom pekný príbeh. No, len ten moment, keď sa s niekým rozprávaš alebo niekoho počúvaš a otočíš sa od neho, tak to znie, ako keby bolo teba fakt veľmi, veľmi ďaleko. Nemajú vodu. Tam už majú vodu. Čarodejníci pomohli ľuďom. Predpokladám, že sú to muglovia, keď sú takí chorí a nezdraví. Hlavne multiplayer hry. No, tak toto není multiplayer, toto je čistý singlač a má to problém tento. Ale není to taký veľký problém, je to nepríjemné, len že máš pocit, že je od teba ten človek ďaleko, ako zbytočne. A čo ty dnes? Čo máš na pláne? A v GTAčku si jak vlastne ďaleko? Lebo ty to ideš docela dosť rýchlo. Ty nerobíš moc, akože neužívaš si to, ak mám pocit. Nie, že neužívaš, to som zle povedal, to je zlé vyjadrenie. Užívaš si to, ale iba do takej určitej miery by som povedal, že nepreháňaš to, že by si tam kochal a tak, okrem tých... You wanted to see me? You wanted to see me? Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. Ja si dám stáva kolečko, ako vravíš, raz za dvakrát do roka Harryho Pána prstenia. Áno, presne to isté robím aj ja, jak to píšeš, to sme na tom úplne rovnako. Star Wars nedávam 2-krát do roka. To skôr Star Treky si dám 2-krát do roka bez problémov. Ale Harryho Pottera neviem, prečo mám takú... May, prestaň. Ale Harryho Pottera zvládnem kľudne 2-krát do roka. Neviem, čím to je proste. Aj keď nie som nejaký obrovský fanda, ale proste dám ho. Podľa mňa by ťa to bavilo. Keď to máš takto, tak by ťa to bavilo. Je to ten istý vesmír, ten zámok je známy, sú tam známe miestnosti, je to zaujímavé, je to úplne inakší príbeh, lebo je to v roku 1850 alebo nejaké 890, také nejak tak hodne dozadu je to. Je to ešte v podstate pred úžasnými tými zvieratami, neviem, jak sa to presne volá, ten diel z toho vesmíru.
see traces of ancient magic. Takže je to ešte pred tým všetkým. Sú tam známe mená teoreticky, tak je to také fajn. Zatiaľ. Je to pekné vizuálne, však neviem, jak to vyzerá na streame, ale ako hra je to pekná. Asi zvýšim bitrate, mám taký pocit. Ale jak si ďaleko teraz v tom GTAčku? Koľko ti ešte ostáva tak do konca? Ty viediš, lebo napríklad ja som si GTAčko užíval hlavne tým spôsobom, že som robil security a akože napríklad som zbieral tie časti lode vesmírnej a poskladal som si to autičko nakoniec a tak. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Čo by tvoj strýko povedal? To som čítal. Takže tak, no. Je to... Počkaj, nemám nastavené to skúzlo na zmiznutie. Pre istotu. A kam mám ísť vlastne? Už som 8. Nemám čo trackovať? Jakže nemám čo trackovať? Jak sa mám stadiaľ tu dostať? Mystery book. Mapa. To je betnička. Dostanem sa k nej? No, dostanem. Debnička, moja debnička. 39 koruniek som dostal. A už mám čo trackovať, fajn. On to chcelo čas. To si zapneme určite. On another adventure, are we? Motam na moje pomery v tom GTAčku. Netuším, kde som poslednú misiu už som včera robil, bola na ponorke a potom... Toto ponorku som ešte videl. Nejaké tie questy, ale všetky som potreboval a zmenil účes. Účes je veľmi dôležitý. Účes je jeden z najdôležitejších. Na konci zmenil účes, inak by the way. Bitrate môžeš trošku pridať, ak ti to zvládne net. Ale mám 100 na 100, takže by malo, ale vyzerá to dobre, nevidím žiaden problém v streame. A hra je pekná, raz si to určite dá. Je to akože zahrateľné veľmi. Ja to hrám kvôli tomu, vďaka tomu, že mi to Pete požičal, mi zozdielalo knižnicu. Takže... Takže za mňa cool, hej. Aha, vidíš, je tam profesor Black, takže normálne tam predchodca, nejaký tento, jak to nazýval Pete? Je aj predok a zadok. Nejaký zadok oného Siriusa Blacka, čo je akože fakt cool. A je tu toho viacej, len samozrejme zase ja sa až tak v tom lore neorientujem a v tých menách samozrejme. Prečo tak vysoko mám ísť? To je divné. Zdrháme. Píporán. Už môžem sa odviditeľniť? Alebo ani nie? Asi hej.
už by som povedal, že môžem, tu už nie je restricted area. Je to super. Tých 5 ľudí tam nazbieraš úplne ľahko. Je to cool. Akože v tomto prípade sa necítim ani vinný, akože nejaký previnilo, lebo tú hru som mu kúpil ja ako darček. Len to mal som slabú chvíľku a som Pitovi kúpil darček. Počkej. Zabudol som na toto cinkanie úplne. A to je vnútri? Takže v podstate hrám hru, čo som mu kúpil, ale akože to je fajn. Aj tak budem hrať viacej ako veci cez neho, čo sa bude dať, čo mi požiča, až bude taký zlatý. A, tu je to. I see it. Ja presne toto som chcel. Pekné od teba. Jo. Akože nerobievam to často, väčšinou pomáham streamerom, alebo teda sa snažím nejako pomáhať streamerom tým spôsobom, ako som pomáhal aj tebe, vieš, s tým videom, nejakým tou grafikou a tak. Ale... No. A aj po balóne. Moje baby sa fotia. Kokos, kde to je? No dobre, kašľať na to, ideme. Ideme po linke. Jak máme ísť? Ten klobúk je hrozný, ale nemám nič lepšie, no. Takže... ale budem hrať z jeho veci určite toho viacej, lebo on má strašnú spustu hier. A pokiaľ mi dovolí, tak si zahráme všetko možné, tak hlavne, u mňa je to najväčší problém v tom, že ja mám problém, že nemám kedy sa hrať. Alebo nie, že mám sa kedy hrať, to je blbosť. Ja sa mám kedy hrať, len nemám, ako to povedať, energiu hrať sa? Nemám sa energiu hrať. To je taký trošku u mňa problém. Revelio. Kam to mám ísť? Ja aj po schodoch mám ísť. Len kúkam na mapu. Striedavo. Pobehni. Begin. Aký mám plán na dnes? Tak jednoducho povedané oddych. Možno trošku zahrám ETS. Eurotrack Simulator ešte mám, neviem. Ale dáš to na stream, hej? Lebo ja by som si mohol tiež nainštalovať ETS-ko. Bišťu. Také ETS-ko. Také dobré ETS-ko nikdy není zlé. Prečo je tu naznačená kejsa, keď tu kejsa není? Toto. Return to Ara. No prepáč. It's inconceivable. It's... Fig. Ah. You have a visitor. You have a visitor. Aha, asi som ich mal nechať dohovoriť, čo? Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. Počkaj, nedá sa tu niečo akože restart from checkpoint, alebo niečo také? Či asi ani nie? Matey, čo robíš? Neznič mi káblik, prosím. Pre mňa osobne ja si to neskutočne. Ja som rád, že ja to doslovene... Pekná fotka. Ja to doslovne robím namiesto toho, že ja nechcem ľuďom podistovať peniaze, lebo mne to príde také, že jak sa to dialo aj u Tombjorna, že proste že ľudia, ktorí posielajú peniaze, potom majú taký iný vzťah k tomu streamerovi a není to dobré. Asi som není na tie peniaze až taký OK. Takže
keď som aj poslal napríklad Haru alebo Pitovi nejakú hru, to sú asi jediní, komu som posielal, komu som kupoval nejakú hru. Čo to tam furt sviete, neznašam výkričníky. Možno, že aj na stream nie je problém. Čiže ako nemyslím si, že by to mohol byť až taký... Toto tu bolo. A je tu strašne veľa toho informácií, akože keby sa v tom chceš úplne orientovať, tak všetko musíš čítať. To mne osobne leze na nervy. Samozrejme, lebo ja a čítať to je pain. Rozumiem tvojmu postoju, ďakujem. Len tých som mohol nechať dohovoriť, no škoda. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Že pridáme bitrate a potom by som mohol zapnúť ešte, teda nainštalovať ETS-ko. Chýbajú strany. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears Pardon. I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. No inak ako stream je strašne náročný po tejto stránke, akože extrémne. Ja človek, ktorý s tým robím, je relatívne každý deň, mne to prišlo zaťažujúce, hej, lebo je to aj tým, že ja to robím každý deň, tak ma to otravuje, že to musím robiť ešte aj vo voľnom čase. Ale napríklad, keď si pozri sa, a aj tak mám obrovskú radosť napríklad z tejto scény, akože z toho avataru, keď si pozrieš. Tu May som dorábal ešte tesne predtým, jak som skončil so streamovaním. Tá na Twitchi ani nebola. A som strašne na to hrdý. Ale toľko, keby chcem, tak povedzme cez nejaké komandy, alebo cez čo sa dajú meniť, alebo za body, hej, tak tu nie je za body na onom. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed ones. Na Twitchi by sa dalo za body, alebo za čo, za nejaké stream elements body. Hrozne, keď sa nahrá. By sa dalo meniť napríklad oblečenie, účesy, proste čokoľvek, vieš. Dalo by sa s tým robiť hocičo. Ja už mám svetovú mapu. Takže ešte nemám urobenú gaming scénu, lebo aj v gaming scéne chcem, aby bol avatar. Lenže ja to ovládam cez webové rozhranie OBS-ka, takže je to trošku komplikovanejšie na toto. Ty si vlastne VTuber. Není som VTuber. VTubing znamená úplne niečo iné. Toto je PNG-tubing. To je v podstate len pár PNGček a gifiek, nič viac.
Počkaj, kde máme nejaký quest? Lebo som vôbec nedával pozor, čo mám a nemám robiť. Samozrejme. Aha, okej. Počkaj, ale tam nemám... To musím prejsť peši? To je pekne blbé, že to musím prejsť peši. Aj mne sa strašne ľúbi ten avatar, akože podľa mňa aj na to, aké to je akože technicky relatívne jednoduché riešenie, že to není nejaké ťažké programovanie a oné. Akože 3Dčko a tak, akože, že tak to vyzerá celkom dobre, ja som s tým spokojný. Lenže aj tak je to proste, keby to človek chce fakt prezliekať a všeličo možné okolo toho, tak je to proste hromada roboty. Takže úplne chápem to, že keď niekto proste začne so streamovaním, tak toto je pre ňoho akože ťažká časť. Pretože aj pre mňa, čo hovorím, že to robím každý deň, tak ma to otravuje. Ešte nemám ani broomstick, ešte stále. Ty kokos, nemám onú metlu. Mohli by mi dať metlu. Počkaj, a neurobíme to najprv tak, že... Sekundu, ukáž mi tú mapu. Akože je to fajn spravené, ja netvrdím, že to není spravené dobré, ale... Počkaj, poďme najprv sem. To je bližšie, vybavíme toto. A to bude lepšie, podľa mňa. Kam mám ísť? Kudy? Tudy? Tudy. A ľúbi sa mi tento že dáš šipku hore a ukáže ti to, kadiaľ máš ísť týmto trblie, tá knižka ti tak ukáže cestu, to je takom funny. To je fakt akože pekné. To musím uznať, že je to také cute a veľmi pekne riešené. A vizuálne je to celé pekné, akože to nemusíme baviť, to je proste pekná hra. Máme ďalší tento. Fajn. A ideme na to. Jo, to je presne to, že netušíš, do čoho si sa dal. A napríklad túto miestnosť tiež poznáš, to je vlastne tam, kde... To sú tie skleníky tej pani, ktorá nás učila, ona. Profesor Garlick. A nie je to aj ona? Možno? Alebo nejaký predok? Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Nemôžem si dať pauzu. To je presne to, čo hovorím vždycky, keď to si robíme aj s Tombom srandu, že keď chceš niekomu poradiť, keď niekto začína streamovať, takže čo by si mu poradil, tak prvé, čo urobíš, je, že nerob to. Hej? Don't do that. Akože je to super vec, ale zabera to toľko času a toľko energie, že je to proste makačka. Budú one, myslíš túto, bože, jak sa to volalo? Viem, čo chceš povedať. Presne tak, budú vriesky. Neviem, či budú. Neviem, nehral som to ešte, hrám to prvýkrát. Akio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the temple. Mandragora. Bože, však to tam povedali. Place your mandrakes in the new pot and pat down the soil. A už je dobre. Už nevrieska mandragora. No. Takže takéto detaily sú tam, čo ťa potešia, lebo však ako hej, Harry Potter, fajn vec. Nebudeme si klamať, je to pekné. Tak
Takže je to dobrá hra, no. Za mňa je to fajn. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting Dittany at our potting tables. You can all No get sa s ňou started. porozprávať. I need to have a brief word with A toto our čo? new student. S týmto môžem niečo robiť? Nie, nemôžem. S nimi som. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Zaujímavé. Zaujímavá I informácia. do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Čakaj, hentam som niečo zbadal. Ja som tu niečo zbadal. Dear Professor Garlic. Nechce sa mi to čítať, bože, mne sa tak nechce čítať v hrách. Keby chcem čítať, tak si kúpim knížku, a nie hru. Alebo počítač. Nie? Povedz. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Dobre, už tu asi nič nie je. Nemôžem tam výstojiť, aké trapné. No, poďme si pokecať. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Užil som si to, jasné. I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. You're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. A inak počítač to zvláda celkom pekne, si myslím, lebo akože ide to celkom plynulo, nemám pocit, teraz to mám na všetko na high, pri 1440 to mám rozlíšení a všetko na high to mám. A je to celkom funny. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. To mám 10 minút čakať, či čo? Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. No, ale to je ako to mám len 40-60, to je ičko, no len. Hej, akože však je to dobrá karta, akože. Ale je pravda, že mi to párkrát padlo na začiatku, ale to som to mal na high a jednu vec som mal na ultra. A ešte som to hral aj na 4K, lebo ja to mám na 4K telke pustené. Ale znížil som rozlíšenie systému na 1440. Dal som to na high a ide to v pohode. Ventilátor prvýkrát asi počujem až pri tejto hre, no ale tak to je pochopiteľné, že keď to mám na takém veľkom rozlíšení a vysokom tomto. Počkáme na to, lebo akože 8 minút. Budeme kecať 8 minút? Budeme Inspekt. 8 minút, bože môj. Počkaj, cink. Počujem cink vľavo. A to je asi vonku. No jasné, že to je vonku. Tento zámok ešte stále nemám riešenie na to, že? Ne, nemám. Ale mám na tie okaté tieto. Okaté... Jak sa volajú? Okaté truhle môžem otvárať. To už viem otvárať. Mne sa sem nechce vrácať. Ja počkám 8 minút. Budeme čakať 8 minút. No. V každom prípade hra je to pekná. Ak bude piť zlatý a požiča mi GOG účet, tak by sme mohli aj mohli zahrať aj jak sa volá,
Cyberpunk by som si zahral, lebo myslím, že on to má na GOG účte. A on tam má toho strašne veľa dobrých vecí, akože... Plus ja si platím plusko, premiumko, čiže ďalších 800 hier, cca 700-800. Proste furt je čo hrať. Hier je plná prdel, len energia není. Ja by som potreboval, ja neviem, začať nejak brať drogy, alebo ja neviem čo, ty kokos, aby som vládol. Ja som rozmýšľal strašne, či počkať na 40 radu a nakoniec som zase 40-80, tak to má 40-80 TIčko, to je dielo. To ešte jedno a máš v podstate topku. Robí sa aj 90 TIčko? Nerobí sa. 90 je proste 90, nie? Dobre ceny. 1200, to je dobrá cena. Ja som 40-60 TIčko kúpil za 350 eur, ty kokos. A to som kupoval rozbalenú z oného, z Alzy. Inak ja som bral 3 veci rozbalené. Disk, skriňu a GPUčko. SSDčkový disk M2 som bral otvorený. Tak všetko funguje zatiaľ, však čo, v záruku, je to otvorené, není to zánovné, alebo že by tam bola nejaká znížená záruka, je tam stále 2 roky záruka, takže mi to je absolútne jedno. Ako jasné, keby to bola niečo na robotu, tak je to iné, ale mám to na hranie, takže... Áno, iba 90. 90 TI neexistuje, hej? OK. To si ja nepamätám. No. The edges mustn't curl and turn brown like that. Vidíš, teraz napríklad znela, ako keby som ju mal hneď pri uchu. Vôbec neviem. Možno, že mám zle nastavený zvuk, alebo čo. Počkaj, to sa môžeme pozrieť vlastne. Že by sme sa pozreli... Počkaj, settings boli tam dole do prčíc. Toto. Možno, že mám zle nastavený music volume, sound effects, dialog, pitch, home cinema. Ja nemám home cinema. Toto mám zle nastavené. Pozri sa, možno, že toto je... Vidíš to, krivdil som hre? Podľa mňa to bude teraz vyriešené, lebo ono, jak si mysleli, že ja mám nejakých 7+1, tak ono to posielalo do tých kanálov, ktoré ja nemám. Polovicu máme, pozri sa. Ja už musím procesory riešiť, lebo mám 30%. A to není veľa. Brzdím grafiku. Rozumiem. A čo si na AMDčku alebo na Inteli? Lebo ja som Intelák strašný. Ja som vysadený na Inteli. Ja som mal raz AMDčko a strašne pieklo. A to bolo strašne dávno, to je tak 20 rokov dozadu. To je strašne dávno. Ale neviem sa zbaviť toho pocitu, že proste AMD nie. Neviem prečo. Proste pre mňa Intel. Všetko, čo má Intel, je som v pohode. A o pár rokov, tak 8-10 rokov možno, na Macu pôjdem do M-kového procesoru, predpokladám. To už bude nejaká AM8 alebo niečo. A to bude zase dielo, jak... Teraz tam mám i9, nejakú onú obrovskú, neviem, 5,5 GHz to tam má boost alebo koľko. Ale to je na robotu, no. To musím mať, lebo... Nech mi to dlho vydrží. Nemením pracovný počítač meniť raz ročne, to je proste blbosť. Mohol by som pracovať na niečom za 1000, hej, ale ako... To by mi nevydržalo viac ako 2 roky. Taká i9 mi vydrží aj 8-10 rokov úplne v pohode. Krásne zlato. Ale máš to lepšie namalované ako minulé, čo si to skúšala včera, či kedy to bolo? Ešte 3 minútky. 8700. Ale to je pekné. Tá 8700 je fajn. Ako není to nič extra, chápem, ale akože to je celkom fajn. Môže byť kľudne problém. A som intelekt. Ja som není moc na tej AMDčke. Mňa to nejak moc neláka. Neviem prečo. Fakt netuším prečo. Je to taká debilita možno moja.
A inak, ja keď som skladal tento herný počítač, tak som si hovoril, že dám šancu tomu AMDčku. Ale ono to cenovo ani není nejako výhodné. Ešte keby to bolo nejako výhodnejšie, tak poviem OK. Ale není. Možno v tých vysokých radách tam je rozdiel, hej? Že proste tá i9 versus tá, neviem čo to je, tá najvyššia rada v AMDčku. Že tam je nejaký akože cenový rozdiel, že by sa to oplatilo. Ale pokiaľ si skladaš nejaký normálny komp, tak ti Intel proste vyjde lacnejšie. Alebo rovnako draho. Už dlho, asi 5 rokov a všetko stále šlape dobre. Však jasné, však áno. Ja som mal, v starom Macu som mal i7 tiež, lebo vtedy vyššia nebola. A vydržal mi fungovať 9 rokov. 9 rokov som ho na robotu, akože 9 rokov som ho chosňoval na robotu. Čiže akože veľké záťaže, veľké očakávania, pretože ja potrebujem mať na robotu všetko plynule, aby som sa nezdržoval, aby som mal všetko proste cool. A 9 rokov mi vydržal. Pohode. A to bola tiež nejaká takáto staršia i7, neviem čo, ale to bola, neviem, či 6-ková rada, alebo také 6000-ková, alebo také niečo. Ale mám ten proces, môžem sa zatiaľ pozrieť, ešte máme 2 minútky. Ja mám niekde odložené benchmarky Geekbench. Čakaj. Ja mám niekde savenuté Geekbench výsledky. The edges mustn't curl and turn brown like that. Jo, 2011 iMac, ukáž. CPUčko. Jo, 2600 dokonca. Ja som mal tam Intel i7 2600, takže to je extrém. Tam bol základná frekvencia 3,4 GHz a akože jeden procesor, 4 jadra, 8 jadier. To bolo v tej dobe akože extrémne silný stroj, ale aj to bol dobrý stroj, ja som si, ale 9 rokov vydržal. 50 sekúnd, super. Takže 2600 to bolo dokonca, to je ešte viacej starý. No. A dokonca som z neho ešte potom streamoval. Používal som ho ako streamovací počítač. Lebo ja som streamoval pôvodne iba z Playka. Normálne, akože klasicky, akože dáš play, teraz share tlačítko a dáš vysielať. A potom ma napadlo, že však ja tam mám starý Mac, ako ja som ho mal akože zálohu, že keby mi náhodou nový z nejakého dôvodu odišiel, aby som mal na čom pracovať v rámci aktuálnej situácie, že akože aspoň niečo. A potom si hovoril, že nič s tým nerobím, nemám tam nič, že preinštalujem ho, dám tam OBS-ko a budem cez remote play vysielať. A fungovalo mi to dlho. Lenže potom som chytil rapel a aha, takže to bude, akože tam nič extra není. To len proste každých 10 minút mi to dá. No. OK, tak sme trošku zbytočne čakali, ale to nevadí. Vidíš? Tak ten zvuk nepomohol. Počkaj, ešte skúsim pozrieť nastavenie toho zvuku. Music volume, dialógy, môžeme pridať trošku. Mute, není tu niečo ako, že vysoký dynamický oný. A dal som si tie headfóny. Divné. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. Ešte poď, kámo, lebo zdržuješ ma trošičku. Oh. Well, thank you. I nearly put Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Ja vidím tu dámy, ale ja musím najprv všetko pozbierať, chápeš? To není len tak. Vysávač mi tu teraz hučí, pardon. Dobil si baterky, ide dovysávať. Prečo tie rastliny nevidím na tom reveli? To je jaká blbosť. Dobre, ideme útočiť. Hold L1 and tap R.
Aha. To open the tool will assist in the chairman. Then tap L1 to use. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Kokos, tak na toto zabudnem v momente. To je strašne komplikovaná mechanika. Ale to si môžem Aha, už to chápem. Takže to je len akože... Dobre, dobre. OK. Proste tie kapusty pozbieram a bude, ha? Chápem. A už len L1 to budem púšťať. Not like stupid boober tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Čakať, pozriem, či tá Berta musí ešte vysávať, koľko tam toho ešte ostalo. Sekundu. Berta. Kde si Berta? Berta. Are you there, Berta? 80% banána. Ešte chodbu, vecko, kúpeľňu a pracovňu, takže už ešte ju nechám. Ospravedlňujem sa zníženú kvalitu zvuku. Čakaj, not saying can't go it alone, but well imagine that wasn't dummy. I was imagining it already, sure, but that's just a dummy. I suppose the code will come handy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Ja sa Avada vôbec nevyznam, ale pamätám si dobu, keď sa herné pety skladali len z Intel boli len na prácu. Áno, to si pamätám aj ja tú dobu. A akože dávalo to zmysel teoreticky, lebo vtedy herné kompy potrebovali hrubý výkon a ten stal v Inteli veľa peňazí. A AMDčko to vedelo poskytnúť za menej peňazí. Ale teraz, ja tomu nerozumiem, tie AMDčka sú rovnako drahé. Keď si normálne, že doslova som si našiel, že, lebo ja tam mám, myslím, že tam mám i5, 13 000-kovú. Počkaj, musím ísť, zle som odvočil. 13 000-kovú i5 som tam dával. Myslím, že F-ko tak akože lacnú, hej, akože nič extrémne drahé. Proste budget PC, hej. Keď som pozeral alternatívu akože od AMDčka, tie isté podobné parametre, alebo akože, tak mi tam cena vychádzala rovnako, dokonca o trošku drahšia. Takže vôbec mi to neprišlo ako rozumná voľba v tomto prípade. Staráme sa o to. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your Jak jej hovorím, čo chce počuť a nie to, čo si naozaj myslím. Ja rastliny, ty kokos. Well, I suppose that's everything. Aj kaktus mi umrel. Fakt. Dostal som 2 kaktusy pred nejakým časom a všetky sú mŕtve. Už som 9. To som strašne veľkač. Čo som dostal niečo? Klobúk mám nový, ten oný. Počkaj, ja mám nový klobúk? To mi dvíha o 2, defense. To musíme, síce to vyzerá hrozne, ale tak čo narobíme? Ešte niečo máme nové? Nemáme. Vyzeráme jak záhradka. A ešte som chcel mapu. Ideme sem. To musím ísť pešo? To je hrozné toto. Chodiť pešo.
Ja už chcem svoju metlu. Jak môžem lietať. Čakaj, mám ísť ďalto. Počkaj, prečo tam mám zrazu 2 tásky? Čo to je toto? Je toto? Čo to toto? Aha. Travel. Nemám ešte metlu. Ja som na začiatku, však som len 10, to je nič. Aj keď ľudia to končia s 30, ale asi tie neskoršie levele sa robia ťažšie. Takže chápem. Ideme urobiť tento bližší task. Do tej dediny sa mi ešte nechce ísť. Počkaj, to bolo... týmto. Akio. To som predtým ešte nemal. A? Vľavo? I see. I heard it. A? Som bližšie. A, tu je. (14/15). OK. Toto ešte asi neviem otvoriť, že? To by som musel na to prísť. Počkať. Ježiš, to sa mi normálne nechce rozmýšľať nad tým. Nič, ideme urobiť ten task, čo tu máme. To mohol. Napríklad toto je miestnosť, kde sa učili letkvári, kde namiešal Harry svoj ten letkvár, za ktorý dostal tú ampulku šťastia. I see that. Prečo tieto veci svietia? Ja som spokojný, takže neviešam. Každý nadáva na Intel, že Intel topí, ale že vraj AMD topí ešte viac. No čo, ja mám skúsenosti s oným. S AMDčkom, tak ten piekol mnoho viac ako Intel. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Point for Ravenclaw. Completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. No, aký krásny klobučík máme, nie? Vyzeráme trošku jak bezďak. Aj s tým šálom. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Čo som to namiešal? Jaký driák. I see most of you have not forgotten how to Treba sa chrániť. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion.
Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more... Ale keď vidíš tieto hry, tak mňa vždycky rozčuluje jedna vec, že ešte stále nespravili to, že sa, povedzme, naskenuješ kamerou a že ten face ti prenesú do hry. Akože netvrdím, že by som to robil, ale akože bolo by to podľa mňa úžasné. My parents Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp. A ďalšia vec, to isté s hlasom. Dáš tam vzorku hlasu, povieš nejakú vzorovú vetu, alebo vzorové niekoľko vied, niekoľko intonácií a podobných vecí a vytvorí ti to proste tvoj vlastný hlas do hry, ktorý by, že proste keby si to nakombinoval, tak to hráš naozaj, to by bola úplná pecka. A podľa mňa by sa to v dnešnej dobe AIčka dalo urobiť úplne v pohode. To by bolo veľmi... Ale určite by sa to dalo, chápeš? Že to by ako šlo. Proste prečítaš 5 vied, hej, v nastaveniach a vytvorí ti to hlasový profil, ktorý ti napodobní všetko, čo tá postava dokáže povedať. Fotku, nafotíš sa, teda ksicht, nafotíš sa z rôznych strán. Musí to vedieť dať dohromady, ten počítač. Jo, príde, určite to príde, len už by to mohlo podľa mňa aj byť, len ako keby není taký záujem o to, že... A to Weasley napríklad, hej? Nejaký Jared Weasley, hej? Did you hear Professor Sharp say that you have permission to go in this office? Ja už som tam bol. Ja už som sa nepel. You heard correctly. Why do you want to know? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Ukradneme mu tu pierko pre neho? Je to pierko, tuším, že? Čo povieš, Stefo? Stefo. Inak keď si nechceš likovať meno, akože máš účet na onom, tak na YouTube si len vytvoríš kanál so svojím menom, Stefone, a môžeš vystupovať pod tým. Ja mám tiež normálne svoj osobný a toto mám, pod týmto vystupujem. To by bolo veľmi, podľa mňa to príde už čoskoro, minimálne s tým hlasom. Aj ten face je podľa mňa reálnejší ako ten hlas, by som povedal. Dávaj head, akože ukradneme ho, hej? I will get you feeder, neviem, jak sa číta list, akože, teda neviem. To je list alebo pierko tuším. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant. Fwooper. No, tak to. Hurry back to me when you have the feather. No, tak z tohto bude priekak. Už to vidím. Revelio. Ešte niečo? Ešte tam je niečo. To budeme potom čítať, nie teraz. A teraz dostaneme píčku, ne? Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant. Všetko sme pokradli. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing Na your Edurus datinka. potion, and I'll tell you when this concoction. Takže to len ja vystupujem inkognito?
Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Poison station. Brew another potion. Ale na to mi niečo chýba. A nechýba. Na 15 minút idem napacovať meso. To znie dobré. Škoda, že ja posledné 2 týždne fungujem 16 sekúnd, to počkáme. Fungujem na vegánskej strave. Včera som si robil vegánsku bagetu s vegánskou salamou, s vegánskym syrom, s vegánskym dressingom. Bolo to super. Ale nie, ako bolo to fajn. Musím uznať, že na to, že to bolo vegánske, tak to bolo fajn. And now we add the mallow sweet, and that's odd. Bread, a čo som urobil? Wait, it's not supposed to. Get it! Edurus potion, však mám. Oh, the smell. Dragon dung. What happened? Well done, Gareth. Gareth niečo pokašľal. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Ja neviem, čo som urobil zle, veď som to spravil, čo som mal. Ja už na to nemám ingrediencie. Jaj, aha, už až teraz to naskočil. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry about that. I don't know what you mean. Neviem, o čom hovoríš, alebo ako, vôbec neviem. Akože je nám to ľúto. Nestáva sa zo mňa vegán. Len potrebujem o 3 mesiace spraviť, prejsť testami na cholesterol, vieš? Aby sa mi znížil cholesterol. Tak nežerem mäso. A živočíšne tuky. Čiže teraz som prešiel na vegánsku stravu, ale nestáva sa zo mňa vegán ani náhodou. Zbožňujem mäso. Ja, mäsový typ, ty kokos, keď som nemal 5 krát do týždňa mäso, tak akože bolo zle. 7 bol ideál. Neviem, čo mám dať. Je nám to ľúto, budeme úprimní. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're Ako sa not máte, a Tinka? potions Ako sa má master quite kapusta? yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, Poslúchate? you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot Čočkové cauldron karbonátky. simply Tak anywhere. počkaj. That'll be all. I think each of us Čočkové has had enough excitement for one karbonátky. day. Class is dismissed. Hneď to príjma fresh, to bude asi ono. Čočkové karbonátky. Idem to hneď... Tu je aj nejaká, že s koženovou kaší. To môže byť tiež fajn. Idem to hneď poslať polovičke. Tečú mi sliny, lebo som hladný, samozrejme. Hneď to posielam polovičke, aby sme vedeli, čo máme variť. Lebo samozrejme sme zvyknutí na trošku inakšie varenie, tým pádom je pre nás ťažké nájsť si recepty, takže toto určite. Ryby môžeš? Ryby môžem, lebo to sú omega-3 mastné kyseliny, to môžem. To by som mal, tuším, v pohode. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Hope I never need it. That was an interesting class. Maru. Ahoj, Maru. Ahoj, povidielko. Ako sa máš? I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking Ryby môžem inak. Minule sme mali tresku s dusenou zeleninou. Nič moc, ale najedol som sa.
Have some this when you handed the person talking about taking responsibility. It was nothing, to nič nebolo. You got me into trouble. Nie, to nič nebolo. Professor Sharp was Budeme annoyed, but we slušní. sorted it out. Tak ako sa všetci tvária v Cheers to tejto... that. He probably had a good chuckle Ako after sa? we left. Ako Sharp sa? may seem gruff, Mako but I sa? bet a few galleons Ale he nie, blew dobre up a sa mám. potion or two in his Ty sa máš day. ako? Best be off. Ja sa Next mám time we dobre, talk, I promise. Fewer oddychujem, explosions. hrám sa. Hogwarts Legacy. Proste pecka. A teraz čo? Revelio. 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 Dobrý deň, pán profesor. Prečo krývate? Keby som možno, že dával pozor, tak to viem, že? Ale ja nedávam pozor. Ja čítam chat viac ako titulky. Čo to tu je? Level lock. Už to zamkli predo mnou. Sa boja, že tam zase niečo ukradnem. Na Cícerovo tuniakové karbanátky, ktoré milujú. OK, tak to pošli určite. Skele pracujú. Tak z toho mám radosť, že sa to nejak rýsuje. A ide ti to, hej? Si spokojná? A kedy dostanem nejakú vzorku? Ja chcem vzorku. Už mám ísť na to? Či ešte stále nemusím ísť na to? No tak trošku dúfal, že mi dajú nejaký quest, ktorý by mi dá ten broomstick, ale asi nie, no. I need to stop by the owl. There's something in there. Tak ideme pešo, no. Toľko zbytočného násilia. Reparo. Nemôžem ho opraviť? Ja ho chcem opraviť. Ne, nefunguje to. Nefunguje to proste. Už som naspäť, prepač. Pardon. Som niečo musel napísať. Musel. Ja počujem cink. A tu je cink. 1/25. No Jesus. To je jaké veľké. To je jaké cool. Kúkaj na to. To pobehujem s knižkou. The sorting hat took ages to sort out. Mňa by zaujímalo, že či bude mať to Revelio niekedy aj väčší dosah. Alebo ani nie. Pete a Haru to hrali, čo viem, tak ty by mohli vedieť, ale nevedia mi, nikto mi to zatiaľ neprezradil. Proste celé zle. Revelio. Môžem ísť do toho? Nemôžem, lebo je tam zámok. Zvieratka tu nemajú. Prečo tu nemajú zvieratka? I hate to see a creature get put down like that. Čo si aká Trolls have no smutná? business in Hogsmeade. No budu spíš tak jen tak poslouchat, ale kdyby něco, tak hodně řví. A hodně řvát? Ja to neviem. Musíš ma to niekedy naučiť.
A nie. Ja to skúsim, dobre? Funguje to. Revelio. Neviem, na čo sú tieto kamene, ale zbieram ich. A vôbec nechápem, prečo je tento kameň pod zemou. Chápeš? On sa mi ukazuje pod zemou. Normálne, že pod zemou. To je hajzlík. Neviem, netočiahnem ho. Zabugovaný kameň pod zemou. Revelio. Tak asi ešte nebyl v takové prdeli, aby si musel... No, nie, ja si myslím, že vždycky existuje aj iný spôsob, ako kričať. Hej? Ale nie, keď sám. Ja kričím často. Hlavne v práci, ty kokos. To keď ma vytočí nejaký klient, to... Vraždím. Veľa kníh si nabrala, moja drahá. Ja viem, že nejdem správnou cestou, ale zaujímavé, čo je tu tak hora. Kamienky, moje kamienky. Moje kamienky. Keď sa tu spadnem, tak sa umrem, alebo ani nie? Ani nie. OK, už som na správnej ceste. Tri kamienky som dostal. Revelio. Štve ma, že nevie bežať a robiť to revelio. To má real shit štve. Že vždycky musí zastaviť. Ideme krížom, krážom. Dúfam, že tu nestretneme nejakého medveďa. O, čo to bol za zvuk? Revelio. To bol nejaký divný zvuk. Som to niečo kopol, či čo? Balónik. Ďalší balónik. To vyzerá tak, že si... Tu sa naučíme lietať, alebo čo? Čo to je za balón? Do kuchyne som ťa počul. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Maru povedala, že mám kričať, keby dačo, tak som povedal, že neviem, či to viem, tak to musím skúsiť. A tak som to skúsil. Prepáč, ja sa ospravedlňujem. Tak. It is good to see you, my friend. My friend! Good to see you, Hello, my friend. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. Funguje to. Jsem tu. But I have been worried about you, my friend. Cute. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping Jo, now funguje. you might tell Je to me cool. why they were looking for you. Naučil si sa. Ďakujem veľmi pekne, Maru. To bolo úžasné. Školenie. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they think for you. I can say they want something I found. Tak They skúsme want toto. something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were Nič you sa at nedieje, ale Gringotts? že čo sa taký výkrik do tmy bol. Hogwarts. Jo, doslova In fact, výkrik do that's tmy, why I nič was viac late to to the nebolo. sorting ceremony. A portkey brought us there after Sľubujem, the že sa to dragon nebude attacked our opakovať. carriage. What on earth? Teda pokiaľ to There's one nebude more nutné thing. a dôležité. It's a bit Hej. odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I Tinka mi can't asi otherwise píše ten nový explain. recept, čo? I know that's a lot to absorb. It is. Čo je dneska, sobota či nedela? And I will A have už je more nedela. questions. For now, Čo som it is robil v safe to sobotu? say Ja that už viem, čo Rookwood som and robil v Harlow sobotu. are a threat to both of us. Mhm. To all of us. Hral som sa s Pitom Which Vigora. is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll.
And Serona wasn't intimidated one bit A inak by mám tam Rookwood tuším, and že tu Harlow. nieka, takže to Both by of som you tiež have mohol. inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili-land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Aha, OK. Fuj, nedela, že? To je tak nepekný deň, lebo vieš, že zajtra je pondelok. Inak, ja keby sa dostanem k moci, tak zavediem 3-dňové víkendy. Proste piatok, sobota, nedela by bol víkend. Piatok by sa už nepracovalo. Pracovalo by sa iba pondelok, útorok, streda, štvrtok. To by bolo úplne ideálne. Aj to ešte stále vie. A keby som bol zvolený znovu, tak by sa pracovalo iba pondelok, útorok, streda. Štvrtok, piatok, sobota, nedela by bolo voľno. To by bolo úžasné. Že? Chceli by ste ma. Všetci by ste ma chceli. No, kto by na to pracoval? Ale nie, keby sa robilo aj viac ako 8 hodín, povedzme, že by sa tie 4 hodiny, teda tie 3 dní, pondelok, útorok, streda, áno, že by sa pracovalo, povedzme, 10 alebo 12 hodín, tak to je úplne znesiteľné, hej, že by sa proste makalo. Ale že by sa fakt makalo, že 80-90% efektivita práce, hej, tak potom tie 4 dní sú úplne v pohode. Ale spíš týden sa na nedele budú tešiť. Rozbiehaj kampom. Presne tak, idem na to. Ale nie, ono by to išlo, ono to skúšali vo Švédsku, alebo kde to skúšali, že majú 4-dňový pracovný týždeň. A neviem, jak to dopadlo. Neviem, či to ešte používajú, alebo jaké majú výsledky s tým. Ale doslova do písmena by som prijal, že proste 3 dní intenzívne pracovať, že proste tie 3 dní z toho nemáš nič, ale povedzme, a tie ostatné 4 dní máš proste voľno. To by bolo úplne inak. To úplne úžasné za mňa. I'm not going to sit by watch them destroy my new home. This could be dangerous. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And the fact Že to niekde funguje, že? Ale oni majú 4-dňový, ale ja by som fakt podľa mňa išiel do extrému na ten 3-dňový, lebo to by proste 3 dní makáš, 4 dní voľna. Úplne ideálne. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out Nebolo to vo Švédsku, Maru? Mne sa zdá, že to bola nejaká severská krajina, že to testovali tak 4-5 rokov dozadu prvýkrát, ale neviem vôbec, aké boli z toho výsledky. Viem, že keď som to prvýkrát počul, že wow, to by som chcel. Vôbec neviem, čo mám robiť. Nevadí. Lebo to som mi vôbec nepočúval. What's going on here? $43 coinov som dostal. Skáč. Jak bol fight normálne? 57. Tam je bedňa. Zaujímavé miesto na bedňu. Mám nový ony. Tento si musíme dať. Nejaký nový šál. Nevím, myslím si. Jo, ja tiež nie som si istý. Tak a čo, tak útorok potiahnu 24, potom veged už len už extrém. To je asi dosť. 24 je veľa. To by si toho veľa nespravil. Ono zase na druhej strane, keď chceš intenzívne pracovať, tak si musíme uvedomiť, že ten je lepší. Aj keď akože vyzerám trošku ako transvestita, ale to nevadí. Revelio. Ale tak musíš proste, tak úplne efektívne pracovať sa dá v podstate iba pár hodín. Hej, akože... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Oh, that's enough.
I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Revelio. Now, why don't you do some more Bednička. drawings for me? Mám, Ježiš, tu je stále niečo nové na tie veci. To budem fakt viac chodiť do inventára, do gíru. A to mi znižuje. Či to len vizuálna záležitosť? A to je pekné. A môže ostať. Zase to nepíšem, musím lurk. A taký niečo. Jasné, pracujeme. Musíme zistiť, že čo nám robí problém hento pri tom písaní. Alebo Pete hovoril, že to údajne robí nejaká kombinácia 7TV a niečoho. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Better TV alebo tak. MyCU Wares. Who are you? Can you tell me a bit about yourself? Oh, let's see. Well, I am Lower Hogsfield's preeminent potioneer, but I was once a lowly Hogwarts student like you. In fact, I'll give you the Hogwarts discount. It's the standard price. My prices are low enough already, you see. What do you sell? What do you have for sale? I sell only potions and their ingredients. Mám plno knížiek, jíme zdravie, tak ti môžu dať ďalšie recepty. Daj také, čo máš vyskúšané, že sú dobré. Zatím všechny recepty, ktoré som skúšala, byli dosť fajn. Maximálne som si trošičku upravila podľa svojej chuti. Jo, chápem. Aj my sa snažíme sa to nejako a celkom úspešne sa s tým vysporiadať. Polovička tvrdí, že som schudol za tie 2 týždne. What do you have for sale? What can I help you with? Ale bojím sa, poviem pravdu, že sa bojím odvážiť sa. Lebo sa bojím, že to nebude pravda. Revelio. Revelio. A tu je nejaký oný. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Tu je zámok. Dobrý deň. Ja nič, ja muzikant. A tu môžem ísť? Tu môžem ísť. Tank. Môžem sem ísť, lebo tu nič není. Počkaj, prečo je tam dole vec? Aha, tu nič není, to je obrovská ona. Prečo sa To si taký tlstý? Nie, jedzme sa. Tak, vôbec si nerobím srandu. Z vlastného. You are gear sort are... What? Ja mám plno vecí. Ja musím predať niečo, aby som mohol zbierať ďalšie veci. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? Poďme niečo predať, What lebo can I help you with today? Gear. Musím nejaký gear predať. Keď mi sa z tohto veľa vecí páči. Napríklad toto sa mi nepáči a môžem to predať, že? I'll have no trouble selling this. Thank you. Nebudem mať žiadny problém to predať. Aj toto by som mohol predať. Aj toto by som teoreticky mohol predať. Aj keď tie sa mi docela ľúbia, to je ono. Tie okuliare určite nechcem predať, tie sú cool. Ja musím predávať veci, to sa mi nepáči. To nemám rád na hrách, že keď ma hra nutí predávať veci. Prečo nemôžem pri sebe nosiť milión vecí? Hej, prečo? Niečo som rozbil. Skúza. Plus 4 do defensu. No. Zaujímavé. Dobre, tunak nemôžem ísť, lebo tunak je tuším, že zámok. Áno, tu je zámok. Počkaj, alebo už to môžem otvárať? Nie, nemôžem.
Leatherlock. OK, takže ideme. Ty si kdo čo? I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Je všetko v poriadku? I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned Zlatko, on me. môžem ťa poprosiť, podaš mi jednu placku? Took my carts, my belongings, Iba even jednu. that which is most precious to me, my paintings. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I Ďakujem am. pekne. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ramrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again? Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now, but they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ramrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ramrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be. Sorry za social eating, ale bol som hladný Some trošku. of what was taken is returned to me. Tak som si dal brokolicovú placku. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Revelio. Čo to tu je? Čo to som to tu zbadal? Čo to tu zbadalo, očko moje belavé? After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Henty šedy to sú vedľajšáky? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Oi! Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Presne, ideme na nich. Perfect. Target practice. Protego, I've seen better. You will pay for that. Premenil som ho na sliepku. I'll watch the light go out of your eyes. Perhaps some nice... We can hold them off! I'm not going anywhere with you. You'll take this student over my dead body! Protego! Buglo sa mi to. You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? That's proper feeble, that is. Moment. Hold still, you little maggot! That's Reducto! Head in the clouds, this one. Levioso, Learned that in Accio. first year, did ya? Incendio. Is that your Peter out? You haven't got a prayer. Reducto! Levioso. Nice drive. A Potato! Child! Expulso! Tell Rookwood to find me himself. Levioso. Amateur. Better luck Levioso. next time. Reducto! Levioso. I Incendio. haven't even had the Levioso. tea yet. Levioso. Protego. Expulso! Levioso. Stop that! Reducto! I bet that
Ale no tak. Prečo mi nejde ten oný? Hodiť ten potion. Ale veď som to stlačil. Po jednom uberem, ty kokos. Či jej, či čo to je zač. Mám bugnuté to tlačítko. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. No. You all right? Prežili sme to. I am, thanks in no small part to your Nie zrovna excellent hrdínsky, ale defensive prežili. skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite Idem keen pozrieť tú on hru, you. o ktorej som dostal predbežný prístup do finále. Well, you've avoided them for the moment. Pre-warned me things were Štefo, getting dangerous. otvor si ten non-K-Mailer, skús to. Tam je veľa takýchto príležitostí. Skús si tam zaregistrovať, fakt je to super vec. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest. My wife, to prčic. To zase niekoho naštvalo určite. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. To cez čo si dostal ten prístup na to finále? What's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't Určite na to hear you. pozrie. Je to Charges on kmailer.co. endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin Keď to dáš attended do Google, tak to Hogwarts, určite nájdeš. and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These Steam? OK. vine-covered pillars, To bol asi misklik, že? dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Lumos. This trunk? Yes, take plenty, even if you already Revelio. have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres.
Či mám to robiť z toho kruhu? Nie. Accio. Nie, Accio to nebude. Incendio. Incendio? Možno? Mullins beard! The flames make the pyre sink. Ak je to Incendio. Nebol na Steame, dostal... Ja aj na Steame si to dostal predbežný prístup na toho. Počkaj, na Steame sa dá... Je aj predbežný prístup tam, akože to sú také programy, hej? To ja som, ale nevidel, neskúšal som to nikdy. Ale v každom prípade ten K-mailer si vyskúšaj. Tombjorn to dosť odmieta, lebo sa bojí, že ho to bude nútiť hrať niečo, čo nechce, ale to je blbosť. Požiadaš si o hru, ktorú chceš. Claimneš si hru, len ktorú chceš naozaj hrať. Hej? Odohráš pol hodinku, 3/4 hodinku, maximálne hodinku. Hra, keď ťa nebude baviť, stopneš, pokračuješ ďalej. Keď ťa bude baviť, prejdeš. Pete tak nazbieral už obrovskú hromadu hier. Ja keď som streamoval na Twitchi, tak som... A mal som tam účet, lebo ja som ho potom, jak som skončil so streamovaním, tak som tam zrušil účet. Tak som... Tam mal asi 5-6 hier som dostal, len tak pre nič za nič. Je to super. Quest complete. Tray of Merlin. OK. Aké zbalené veci? Ja chcem len tak baliť veci. Beta testovanie hry. Rozumiem. Už som to pochopil, už mi to došlo. Ale hento je fakt akože... Musíš do toho ísť. Musíš to skúsiť. Keď ťa to nebude baviť, nemusíš to robiť, ale musíš to skúsiť. Toto sú vedľajšaky, čo? Chcem robiť vedľajšaky? Alebo idem iba main? Lebo ako docela ma to baví. Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Tell me more. Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in A the furt som Black Lake nestiahol tú ever češtinu. again. Tiež som sprostý, The no. treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool, essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. Ako sú tam väčšinou menšie hry, väčšie hry dávajú len veľkým streamerom, hej? Akože s veľkými číslami. Ale tie malé hry sú veľakrát zábavné, odohráš, máš content, proste free content. Tak je to zábava. Ja by som do toho určite išiel, by tebou. Ty pravidelne streamuješ, takže tam nebude problém. Mne dávali hry, čo ja som streamoval na fakt občasnej báze a dosť málo a dávali mi hry.
Anything else you found would be Xardasmo all yours. došiel. I've Nazdar, cross-referenced the Xardasmo. vessel's last alleged location against the lake's topography, depth Dneska vás je tu charts, veľa. and tide schedule. Nedela, My nikomu sa best nechce nič guess robiť, is tak that it's kúkate just streamy, čo? over there, Som rád, že ste about tu. a furlong from the dock. It would Dneska sa tu be vystriedalo wonderful to strašne have veľa my ľudí už. grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. Stefo, It Tinka, would mean Maru, so to je much to our Xardík. family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should die. Grace, what was it you needed my help with? I was hoping you could dive down and retrieve a treasured family astrolabe lost during a doomed stargazing cruise. Takže sa mám ponoriť dole. Jak sa ponorím? On ma vidí? On ma zožere? Pomoc? Pomoc? Nemôžem čarovať tu pod vodou, to je na prdlačku. Aha, hen tam je ten fialový kruh, už to vidím, idem tam. Ale strašne sa mi nechce a mal by som, neviem, ale čo, ale niečo isto. Ja, podľa mňa nič. Podľa mňa jediné, čo musíš teraz urobiť, Xardík, je to si sadnúť v kľude a kúkať, jak sa ja tu trápim, no netrápim, jak sa hrajkam. Hogwarts Legacy. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Čakaj, tu niečo je. Something. Aha, to neukáže pod vodou. Ja som myslel, že to mi ukáže normálne pod vodou. Niečo som našiel. Tu mám biely plášť. To budem vyzerať jak cool v bielom plášti. Máme problém. Ja mám plný oný inventár zase. Tomáš mi to tu minule hovoril. Vyhadzujte veci z toho inventára, bude ti to robiť problém. Neveril som. Sakra. Destroy, L3. Tak destroynem, no. Mohol som to predať u toho pána s tými onými vecami. Ale nie. Ja to tu budem destrojovať. Ach, Bože. Keď mi sa tento čierny ľúbi, lebo je pekný. Ale tento sa mi nepáči, tento môžem destrojnúť. Ale ten by som mohol predať za draho peniaze, lebo je zelený. Ako sa ti darí? Máš príjemnú nedelu? Mám príjemnú dneska nedelu. Dneska som v podstate vstal, dal sa dohromady a pustil som si počítač. To je celé, čo som dneska spravil. Ešte som si pozeral pár častí Simpsonovcov. To bolo všetko. Dobre, ja to destrojnem. Bože môj, to je taká blbosť. Neviete niekto, budem si môcť zväčšiť niečo ako inventár, alebo také čosi? To som pokašľal toto, no čo si budeme. Tieto a títo majú rovnaké staty, ale nejaký rozdiel tam asi bude. Neutral applied, toto si nechám, tam je nejaký druhý stupeň niečoho, čo neviem, čo je, ale nechám si to. Ale darí sa mi dobre. A ty máš akú nedelu? Porozprávaj nám. Prezraď nám, ako sa máš? Už mám 6% prejdené hry. To je cool na to, že to hrám 3 hodinu, alebo tak nejak. No, on môže aj plávať rýchlejšie, len ja tu debilo nerobím kraviny. Prčíc. Dobre, ukáž mi tie rukavice. Dobre, tieto môžeme
zlikvidovať. Musím predávať tie veci, čo si budeme, no. Hafan. Zas ti to zrušilo správu. Pravdepodobne nejaké rozšírenie je problém s onou, s YouTubeovým. Akože taký ten Better TV alebo Frankie Face, či ak sa to volalo a tak. Pardon, teraz budem chrúmať. No to sú krásne okuliare. Veď sa mi páčia tieto, tie sú jak Harryho Pottera. Vyhodíme nejaký klobúk. Ako popravde klobúky sa mi nelúbí ani jeden, takže už by som mal mať miesto. Chrum, chrum. Jo, presne tak, chrum, chrum. Mám takú kokosku, alebo také niečo. Nejakú zdravú. Ešte pardon. Potreboval by som vedieť. Aha, našiel som to, čo chcela, ten astrolab. Potreboval by som vedieť, že či bude mať väčší ten nejakým spôsobom ten inventár. Sa mi furt nechce všetko predávať, to ma nebaví. No choď, bože. Bež, piporán. You didn't find the dive too terribly difficult. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Tento plášť sa mi ľúbi normálne. Did you find the astrolabe? Si píš. I did, and it is for a price. Fuj, Tybal. I did it, and I keep it. To nemôžeme spraviť, že nie. I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Nemôžeme hrať za zlého. So much for doing Ako dal by som si ešte jeden rán, že by som bol za typického slizolína, že by som robil samé zlé veci, ale tá potvorka tam vzadu, to je Thank cute. you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. A čo robí tá maska? Maska? To je v okuliaroch? Či kde to je? Where is mask? Aha, tu tak. Ja mám lepší klobúk, ani o tom neviem, ty vole. Kde je tá maska? To sa mi asi toto najviac ľúbi. OK, neviem vôbec, kde mi dala tú masku, ale dobre. Revelio. Accio.
Nemôžem si ho ani pritiahnuť. Ani... Levioso. Sundal som ho. Steel Blue Robe. OK. Ocelovo-modrá róba. Ukáž. Tiež pekné. OK. Ukáž nám mapu ešte, keď sme tu. Kúkneme sa na to, že kam pôjdeme. Travel rovno môžeme dať. Nebudeme tu chodiť, keď nemáme metličku zatiaľ. Len tak leda bolo. Musím sa naučiť používať to správne tlačítko na mapu, nie ísť cez toto. A už bežíme. You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am. Aký FaceTime? Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura Recruitment Program. Eldridge Diggory, to bolo vo filmoch to bolo postava spomínaná. Ale už si nepamätám, v akej spojitosti. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747, to be precise. The stories I could Takže sme tell v okolo you. 1850. Didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Azkaban when my life was cut short by dragon pox. I was sneezing sparks to the bitter end. Can you tell me more about your great niece? Cream of the crop Tie when it okuliare comes sú to hrozné. auras. A star pupil here, and then an exemplary servant Otras. to the ministry. Ale dávajú nám staty. Čo narobíme? Keď my nájdeme lepšie, krajšie, tak je to smolné. She and I often chat about old cases and our glory days. No offense, but it's nice to Ale get ten away klobúk sa from mi the ľúbi. students and converse with someone who's familiar with Vždycky my som chcel legacy. cylinder. How Neviem could a few prečo. pages of a book help her solve an old case? Ani neviem, či by mi zväčšal, ale chcel som by som cylinder. Found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great niece can tell you more. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there soon, I hope. Revelio. Počujem cinknutie.
Počujem ďalšie cinknutie. Revelio. Jablčko. Jablčko musí byť. A kam vlastne mám ísť? No objectives? Jak to no objectives? Počkaj, ja sa to musím naučiť. Toto je rovno mapa? Nie je to rovno mapa. Je, zrazu. Z ničoho nič, to je mapa. Svetová mapa. Čak ja nemám žiadny oný? Prečo nemám žiadnu mapa? Čo to je za blbosť? Žiaden quest? Prečo mi to hra robíš? Revelio. Čajíček. Koláčik. Celko zaujímavé vyzerá tá hra do Finals, ale to som hral len jednu za hru zatiaľ. A čo to je akože nejaký druh, alebo teda akože princíp plus minus, že čo to je? Strieľačka, adventúra a tak ďalej, vieš čo chcem povedať? Počkaj, čo to tam je napísané? Speak to Helen Deswood. Eldrich de Gory wants to travel to Upper the Oxfield and speak to Helen Deswood. He's great, nice, neat, and the Hammer also decent from the Hogwarts. Dobre, ale kde to je? Keď tu sú questy, a ešte raz sa na to pozrieme. Tu sme si pobrali nejaké vedľajšáky. Upper Hogsfield. Čo je Upper Hogsfield? Ktorá je to časť? A už to mám. Už ma to tam nasmerovalo ku. Takže sem sa môžem travelnúť. A potom pôjdeme pešom. FPS multiplayer. Takto. A akože first person shooter, hej? Akože fajtovačka normálna. Akože, k čomu by si to prirovnal cca plus minus? Tá metla mi chýba. A toto sa nadávalo od začiatku, že tá metla prišla až strašne neskoro na ten... v tom príbehu, že ako... A hlavne to nedáva moc veľký zmysel, hlavne kvôli tomu, že vo filmoch vieme, že prichádzala metla hneď v prvom ročníku. Keď toto chcem zobrať, nechcem hádať kamienky, ďakujem. Nejaký oblešek som dostal. Tak sa na to kúkneme. Plus 3. Mal by som ísť niečo popredávať. Po ceste mám tuším, že jednu dedinu, takže by sme mohli popredávať veci. Nech sú aspoň z peniaze z toho, nech to nelikvidujem.
Revelio. The castle must have been quite stately in its time. Á. Toto sa ani nedá vyhadzovať. Ja sa stavím, že ja tu vyhadzujem toľko peňazí, ale ako... Počkaj, ja mám dvoje také isté? Overwatch a Battlefield dokopy. Wow. Docela dosť veľa dokopy, ale chápem. Revelio. Dobre, žiadne revelio, lebo len zbieram a potom musím vyhadzovať veci. Aj to dneska ukážeš na streame? Či nebudeš to ukazovať dneska na streame? Štefo. Je to 700 metrov. A však poďme krížem. Čo? Krížem krážem. To mi nieko zver? Revelio. Aha, to sú tie potvorky, to som videl už minule. Potreboval by som nejakého obchodníka. Kadí budka len tak v strede pola. Cool. Nech môžem popredávať veci. Revelio. Počkaj, to si musíme toto... 500, yes. Wow, tie svetlošky tam. Accio. Oh, it's you! What a pleasant surprise. Let me guess, you're after something fresh? No, poďme predávať. You have a good head for business, haven't you?
Dúfam, že nemôžem predať to, čo mám na sebe. A nejakú peknú čiernu šálu ešte nájdeme, dúfam. Lebo táto je pekná, tá sa mi ľúbi, ale... Toto musím vymeniť. Matúra dávajú. No tak ti dávajú naložiť, no. Naloženko. Kúkneme sa do... No one can say I don't keep a stacked shelf. Tieto obyč okuliare si ešte nechám, aj keď je to zbytočné asi pravdepodobne. Ale budíš. Klobúk už nemám aký predať. Šál nemám aký predať, super. Akože tunak sa mi tento popravde páči, ale má trošku horšie staty. Ako až, to si nechám ešte. Sa mi páči totižto. A toto by som tiež mohol predať. Lebo to znižuje defense o 21. To môžem predať tým pádom. Let me guess. You're after something fresh. Jo, tieto 3 si necháme, ostatné máme na sebe. No one can say I don't keep a stacked shelf. Môžem kľudne, nemám problém. Aspoň nám to ukážeš, že čo to je zač. To bude zaujímavé. Revelio. Proste content free, chápeš? Nepreskočíš? Vážne? Really? Jak sa dostanem za ten? Počkaj. 500. Yes. Peňazí a peňazí. Revelio. Revelio. Tu je veľa domčekov. Tu bude veľa lútenia, keď sa človek bude chceť v tom všetkom pomrviť. Akio. 8-8. Yes. Počkaj, keď ja tieto challenge dokončujem, kde to je challenge, kde boli challenge collections? To bolo až tu. Combat quest, exploration, collections. To je nič toto. Či za to niečo dostávam, som chcel vedieť, že... Revelio. Come on inside. Oh, watch yourself, though. Let's have you leave here alive. Neviem, či sa môžem pred tou vidiacou skrinkou schovať aj pred tým, alebo nie. To je nejaká blbá hona, ktorá mi zhoršuje staty. Such a wee bear. Thrash into a troll. Oh, I can't believe it. A už som 10. Hello. Oh, hello. Whew. Sorry I'm in a bit of a tizzy. I Ale was som just do scolding some gabany. of the plants for spitting
spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than 4 to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stock so many of the little dears. Except, of course, for curses. And, well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear-up. Someone died here. Aye. Fortunate, really. That Aye. was just the one. Now then, how may I help you today? I think I'll just have a look Ten around. prízvuk. Very well. Let me know if you see anything you Mal by like. to fungovať, si neviditeľný, že ťa nevidí. No neviem, malo by to byť tak, že neviem, či sa musím zneviditeľniť predtým, alebo potom. Well, what say we show you some of what's available? 300 chce za to. Akože fakt. Your things will be safe with me. Strašne veľa chce za tie kapusty. Čo sú You to? be sure to stop by soon. Revelio. Neviem, čo s tým mám robiť s tým zrkadlom, to asi niekedy inokedy. No dobre, poďme na to. Svita. Kde je to? Kde to zmizlo? Akio. 2/15. Počkaj, idem zle. Nejdem zle. No pozri sa, vyskúšame to teraz. Ako zneviditeľním sa. A nemôžem to otvoriť. Takže musím najprv sa schovať pred ňou. A teraz keď... Tak by to malo ísť. Jo. Takže nesmiem sa s ňou, pred ňou zneviditeľňovať. Musím sa zneviditeľňovať mimo jej dohľad. Tá druhá je predpokladám vnútri, no jasné. Dobre, pokračujeme. Jo, musí to byť, je to tak, jak hovoríš, jak píšeš, že musím sa zneviditeľniť mimo jej dohľad. Inak to nefunguje. No zvedavý, na čo budú tie zrkadlá, lebo to si nepamätám popravde. To som si nevšimol nikdy, že by to niekto používal. Revelio. Žiadna truhlička pri vozíku? Nič. OK. Tie kvičky. Čo tu viem, že tu nespravili nejaký session, že ako... Aha, to sú nejakí červení. Tu je veľa tých červ. Jaký je zabugovaný. Pik toho, no to ešte... Levioso. Obidvoch som dostal. Revelio. Cool. A to je truhlička. Moja truhlička nyní. Mám nové brýlky. Kúkneme, aké brýlky sme dostali. Dúfam, že krajšie, ako máme teraz. Plus 3. Ale majú len jednotku. Ale vyzerajú lepšie. Necháme si tieto. Nastavený bitrate. Myslím, že 5-6 tisíc. Počkaj, nemám to ako teraz pozrieť, lebo nie som... Musel by som sa pripojiť remote screenom do neho. Myslím, že 5-6, tak nejak som mal. Zdá sa ti to málo? Lebo aj mne sa to zdalo nejako málo, neviem prečo.
Maybe later. Možno neskôr sa na to kúkneme. Revelio. Skrinka. O, ty si čo zač? Už je ten 60 metrov. Revelio. Maru, si úžasná? Dokázala si to? Všetko je v poriadku? Si úžasná? To my vieme. Ježiš, prečo sa mi to nechce čítať, že? Máme to, no. Keby náhodou to potrebujeme, tak to prečítame nejako. Madam Thistlewood, I met your great-uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Ozaj, počuli ste, včera zomrel Patrick Stewart. Či Matthew Perry. Neviem, prečo som povedal Patrick Stewart. Matthew Perry. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? Neviem, prečo by som Patricka pochovával. Patrick je úžasný herec. But after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. Mal by si to prečítať. Kapa, no jedine tá kapa tam je na tom správna. Ešte tak hodinu asi hotováku. Sem tam rozkockujem, tak rýchlo otočíš, ale strašne vyzerá to dobre. Nič strašné. Ja osobne, keď to dám na nejakých 8,000, tak by to mohlo byť fajn. Pri YouTube není problém to, že tu ľudia si to môžu stiahnuť na nižší bitrate. Fortunately, being a retired aura Už has its zatím benefits. 1,5, We can apparate ale right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted Moc sa place. teším s tebou, Maru. Never a student heard Moc. of it, but I Ty máš will dneska keep you z Haru oný stream, že? Spoločný. You said Jackdaw's ghost appeared briefly, then vanished. Where do you think he went? Sa mi ľúbi ten kabát, vyzerá ako koberec. Evidently, he was always a bit restless, going on and on about adventure. No. If I had to guess, he tired of Scotland and is somewhere on the other side of the Ale globe podľa by všetkého now. Matthew mal veľké problémy s drogami, akože celý I'd život. like to know more about Anne. That poor soul never was the brightest girl. Takže and to that pravdepodobne lack of wit prehnal. proved to be her undoing. I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her.
Ja som si iba rýchlo prečítal CNN článok o tom na CNN-ku. A hovorili, že ako nemajú podozrenie z cudzieho zavinenia, len sa to vyšetruje, lebo není to bežné, aby 53 či 4 ročný človek tak umrel. Takže sa to vyšetruje, ale... On aj v tej knihe, čo teraz nedávno písal o tom, ako mal problémy s drogami. On sa tomu on to normálne verejne komunikoval. On bol taký funkčný narkoman. Lebo však točil aj všetko. Som pozeral, že v koľkých veciach hral, alebo docela dosť toho bolo. We'll be there in but a moment. Mozgomorí. Oni majú také jemné tie plášte. Teraz sa naučíme o ne? Patrónum. Ona má zajačika, ja mám vrabca. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. This isn't a place for loitering. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty Dementors. Not even I could convince the Ministry to Dementori. send them off. There's no need for such monsters. Tu nikde nie. Prečo tu nemôžeme rebeliovať? To sme v Azkabane toto? Tak to vyzerá krajšie, ako som si to predstavoval. If I had my wand, I'd cast Crucio on the lot of you. You don't scare me, young cur. They teach you so little of what you should know at Hogwarts. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. All around me darkness. My only friend. My only hope. No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave? Near Upper Hogsfield? Hogsfield, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Normálne to vyzerá byť zaujímavé, jak je to takéto temnejšie. Cool. Helen, no, you're here. Come in closer, be a dear. Be a dear. What is it, Anne? To bola chyba sa priblížiť k tým mrežám tak blízko. Moc blízko. You're hurt. Ste zranená. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... Budem v poriadku. Pekne. But Madam Thistlewood, All right.
I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Idem hľadať nejakú jaškyňu. Revelio. Tam sú oni červení. To sú 11. By som mohol prežiť, ale teraz momentálne myslím si, že to nemusíme riešiť. Poďme hľadať tú jaskyňu. To sú vlci. 11 tiež. Prečo vidím dvoch na mape, ale inak vidím iba jedného? Leviosa. Protego. Košky perie. Bereme si košky. Revelio. This must be the place Anne told me about. No one's been here for ages. Kde mám toto? Lumos. Revelio. OK. Nový šálm, to si pozrieme. Či to je moc veľa statov pridaných? Plus 10. A pekný. Pásikavý. Accio. No, that's not it. It's no wonder Anne never found that clue. You'll not outfox me, Jackdaw. A to mám hádať, alebo to mám podľa niečoho pozerať? Accio. Nové rukavičky. +1. Cool. Nemajú prsty, to sa mi páči. Revelio. Peňášeky. Accio. No. How did you do this, Jackdaw? No, that's not it. You couldn't outwit me, Jackdaw. Now, where's the clue you left behind? Dear Anne, well done, you solved my puzzle. I know you are kindred spirit and the only... Nechce sa mi to čítať. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? Revelio.
Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The At your Richard Jackdaw. service. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves. And then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been travelling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armour, whatever's likely to cause the most chaos. Found them on the floor outside the library where he discarded them. Not my luckiest find, all things considered. Helen mentioned Apollonia Black. Did she set up Anne to take the fall? Have you never met any members of the Black family? They can be rather vindictive. Once Anne showed an interest in me, Apollonia couldn't let it alone. That her own heart had grown cold simply didn't matter. If you don't mind me asking, how did you lose your head? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze. How did you lose After your which I head? felt, well, lightheaded. Neprišiel o hlavu. That's all I remember. Hence, if you do find yourself in a cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. Quest completed. Revelio. A čo máme teraz? Aké questy? Questy. Nemám hlavný quest žiadny? Zase musím počkať, či čo? Už mám. Bože, toto delay je s týmto iba človeka desí trošku. Zbytočne by som povedal. Ukáž mapu. Mapa tu. Mapa tu, mapa tam. Ja myslím, že je rozumné ísť sem. A odtiaľ pešo hore. Revelio. I've always said that travel broadens the mind. Tromboncini. Boli tam tromboncini. Aj trúbili. Hubiček mám plnú sedinku, jak sa říká. Čo to tu je? Levioso. Accio.
ide. Mám jazyk. Revelio. Cool. Takže ja mám asi pravdepodobne obmedzený iba ten balík tých, akože nemôžem mať veci na oblečenie veľa. Ale akože veci ako veci môžem mať, koľko chcem asi pravdepodobne. Tam som teda ešte nevidel. 22 korúniek som našiel. 114. Jelen. Nazdar, Jelen. Kam utekáš? Aha, tu ich je viacej. I don't think I'm ready for this just yet. Čo? Quest my level to requirement and activate. Čo? A jak sa to mám naučiť? Tiež som si mohol všimnúť, že je na tam zámok, že? Revelio. Bardolph Beaumont should have returned by now. Excuse me. Did you say something about Bardolph Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph. Only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. A prečo okupováš záhradku v slavnotných himself into šatách? trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rookwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Revelio. Moje, všetko moje. Moje. Ešte zvonku jedno vrece. Revelio.
Máme všetko. Ono zmizlo? Cool. Ďalšie rukavice. Upper Hogsfield is being terrorized by Ranrock's loyalists. It's not right. To je hľadanie podľa obrázkov, to ja nemám rád moc. Ten most sme niekde videli? A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Revelio. You have my thanks. Revelio. Koľko toľko čítania. Komu sa to chce čítať? Jablčko si dáme. Nám tu teta vybielili trošičku. Not sure how I'd fare in a little place like this. Ranrock's loyalists are a menace. What can be done? I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Aj Claire Beaumontová Followers have set up camp here. bola No spomínaná regard for our beloved hamlet or our vo livelihoods. filmoch, sa mi zdá. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. How did your brother Bardolph end up in St. Mungo's? Ja som toho úplne zažraná, že zapomínam, že musím delať i iné veci. Sranda, ty jo. Idú pod sprchu. Jasné, Maru. Ja ťa úplne chápem. Ja to poznám, tento prvotný zápal. Najhoršie je, keď sa ti to stane jobom a začne ti to liesť na nervy. I worry he may be dabbling in magic that he will one day regret. You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where, precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. Why don't you simply leave the area for A now? čo máš také robiť, teda okrem toho, že dneska sa chystáš na ten oný? Dneska je ten spoločný z Haru? Alebo nie? Alebo to mám pomýlené? Then we shall decide what to do next. Stream, He's gone to čo seek máte Victor mať? Rookwood's advice. I didn't approve of that idea, but perhaps in the end it will help. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. We should not have to live Okay. here. This is our home. Či sem mám ísť? Čo sa deje? Teraz som niečo pokoslal, že? Aha, tu sú 1, 2, 3 z tohto vedľajšiaku. Tak poďme sem hore najprv. Potom pôjdeme dole. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Revelio. Wow.
Bež, bež, bež. A, sakra. Že by som sa toto? Revelio. Koľkatka to je? 20, to nemám šancu. Past the river near the forest. I must be on the right track. Bež. Revelio. Pavučikovia ma vidia. To nie je dobré. Revelio. Ale neviem vôbec, čo tu mám robiť. Mohol by som si tu aktivovať tieto veci. Nech sa môžem hocikedy vrátiť. Jo, mám to. Revelio. Prečo padol, veď ja som sa ani nepohol. Bože môj. That must be Bardolph. Protego. Incendio. Protego. Incendio. Levioso.
Protego! Incendio! Do prčíc, prečo nezamierieva na toho prvého predo mnou? Accio! Jasné, 16 metrov odo mňa. Incendio! Accio! Incendio! Nič mi to neurobí? Levioso! Incendio! Levioso! Levioso! Protego! Incendio! Yes! Aha, musím incendio používať. Bardolph's woolen jumper. I'm not sure Madame Beaumont would want to know what really happened to him. Accio! Aha, ja ešte nemám zbieranie tých zvieratiek. Revelio! This mentions Inferi, and something about it being Bardolph's turn next. An entry from Bardolph's journal. He overheard whispers, a plan, something to do with him. Revelio! A stále mi tu svieti tá značka na ten príbeh? Či už nie? Už nie, dobré. Tu môžeme urobiť niečo s tým Merlinovej trail, tak poďme na to. Ako verím tomu, že keby som to mal na ťažkú, na normálnu alebo na ťažkú obťažnosť, tak by to bolo asi pain, ale tak to bolo celkom fajn. These rocks have seen better days. What do you have in store for me this time? Už nachádzam veci, ktoré sú mi horšie ako to, čo mám, to je zaujímavé. Accio! Zase podpalovať? Nie. Revelio! OK, mizne to fajn. Revelio! Stúpnúť si na to mám. Ne. To prčíc. Vyskočiť na to môžem? Môžem.
Ide o poradie? These Merlin trials won't get the best of me. Tak išla o porade. To je trošku zbytočné, ale budíš. Merlin, najväčší čarodejník. Tie bez prstov sa mi ľúbili viacej, ale tieto majú trošku lepšie staty. Na ofenzívu. Ešte čo tu máme? To by malo byť slabšie, jasné. Aj toto by malo byť slabšie, ten klobúk, jasné. Ešte tam niečo bolo, ale kašlem na to. Who cares? Celé dosť veľa vecí tu je naraz, ak sme to trošku pletie celé. Zas sú tu? Však už som ich vyvraždil. Stop right there! Or I'll make you Levioso! Levioso! Accio! Čiže ale ja s tým nemôžem teraz nič urobiť s tými zvieratami. Prečo mi to ponúka? To je taká blbosť. Nič. Zvieratka kašľaná. A ideme sem. Ideme urobiť ďalšieho oného. Merlina. Či čo to je? Áno, je to Merlin. Revelio. Ale čo mám s tým Merlinom robiť, to nejak takto netuším. Nie sú tu žiadne stĺpiky ani nič. Tu sa niečo deje. Accio. Levioso. Nič. Accio. Nie. Musím to obísť aj. Kam mám dostať tú gulu? Mám pocit, že tu nemám čo robiť, že to ešte som tu moc skoro.
Do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? Just exploring the countryside a bit. Aye. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. Name's No čo, pán Barseky, ako to ide? Aký máš progres? Nemám moc progres, lebo som sa zasekol trošičku. Teraz som vypol finál, celkom zaujímavý koncept, možno, že ničiť budovy a na Battlefielde máš tam nejaké vymožnosti a na oživovanie a podobne. Máš tam 3 druhy postav, rýchlu, málo obrnenú, potom strednú, čo má priemera HP aj rýchlosť, potom ťažkú, čo je pomalá, ale veľa HP. Chceš čo? To hraješ cez PSko? Nie, cez PCčko. Som ti hovoril, že áno. What do you have for sale? Že to hrám na tej 4060 na tom, čo som skladal. Ja som to nedávno skladal teraz, akože. Defense o 20 menej. No tak predáme, no. I shall hope to do business with you again. It's been a pleasure. Dúfam, že som nepredal niečo, čo som nechcel predať. Hádam nie. Počkaj, ešte jednu vec som si tam nevšimol. Toto rukoveď na onu. No, necháme toto, povedzme. Sa hodí k oblečeniu. Takže hovoríš, že Finals je zaujímavosť, hej? No, uvidíme. A grafiku to má akú? Aký štýl grafiky to má? Problém je, že v tejto hre teraz momentálne, aspoň pre mňa, niečo som možno, že pokašľal, neviem. Možno, že som niečo preskočil, alebo niečo podobné. Že tu mám hlavný quest, hej, ale je zamknutý, pretože mi na to I need to learn the disarming charm. Ale ja neviem, kde sa mám naučiť to disarming charm. Hej, to je na tomto divné. Tak som teraz momentálne tu a snažím sa, povedzme, spraviť toto. To tiež neviem. Keď už sme tu, tak si tu aktivujeme tento teleport, či čo to je? Revelio. OK, nie je to nepriateľ. Dobrý deň, večer. Máte sa? Are you in some sort of trouble? Nearly attacked by wolves, I was. Only just escaped with my life. I need to be better prepared next time. Could use some thunder. Lebo mám péskový ovládač. Suppose a student like yourself would be in possession of such a thing? Mám péskový ovládač, preto mám péskové batony. I'm afraid not. I'd help you if I could, but I don't actually have anything with me. Well, that is unfortunate. I was hoping you'd be better prepared. Not a charitable bone in their body. Still looking for that thunder brew? No, Wait, did you find some? I'm afraid not. I'd help you if I could, but I don't actually have anything with me. Well, that is unfortunate. I was hoping you'd be better prepared. Not a charitable bone. Zas mám niečo hľadať, ty kokos. Revelio.
ma zaujímavé, jak mám spraviť toto. Toto som aktivoval, ale neviem, čo s tým. Pravdepodobne tunak, jak sú tie veci, tieto svetlušky, tak pravdepodobne tam mám niečo robiť, ale asi som malý level na to ešte, aby som tu urobil všetko, čo som mal urobiť, čo mám urobiť. Lebo napríklad tu je takáto gula, mám ju niekam, ale nepohnem s ňou tak ľahko. Incendio. Levioso. Accio. Ani Leviosa mi nepomôže. No nič, asi si ideme pozrieť, kde sa mám naučiť ten Disarmed Charm. To je doslova zamknuté, hej? I need to learn this Disarming Charm before I can follow Richard Jacobs' ghost into the Forbidden Forest. Grafika je dobrá, vyzerá to dobrá. OK. Niektoré hry to majú tak spravené, niektoré nie. Ale toto je očividne väčší titul, kde mali trošku viacej peňazí a času na to, aby mohli spraviť tieto veci. Idem sa pozrieť, kde sa môžem v here can I learn Disarming Charm Hogwarts Legacy. Show me. How to learn Disarming Charm Expelliarmus. To your house, you must starting attending different classes. Takže to mám ísť domov pravdepodobne. Moment. Nie, počkaj. Toto som chcel. Profesorka, ktorá učí ona? Toto. Ty kokos. Toto ma normálne dostalo, že teraz akože keby nemám internet doslova do písmena, tak akože jak mám zistiť, kde sa mám naučiť ten oný? I need to learn Disarming Charm. Dobre, ale kde? Find the missing pages. Find the books. Missing pages. Aha, takže toto mám teraz robiť, hej? A to mám kde robiť? To je profesor, toto? Ukáž mi ešte raz mapu. Fakt teraz som sa trošku stratil v tom, čo mám robiť. Toto som nechcel, toto som chcel. Čo je toto? Neviem.
I'll scout around Felcroft for something to poach. Revelio. It might have gone more to plan if you'd paid attention to instructions. Cleaning your ears out might be a good start. I swear they're full of puffskin hair, I really do. You took Nora Treadwell from us. I want My bite is worse than my bark. nothing more than luck. Accio. Levioso. Incendio. No one hide from me. I'll spot you like a streeler. Protego. Avoiding our problems, are we? Stop flitting around like a bailiwick. Incendio. No. Hard. Accio. Reducto! No one! Are you always this awful? Incendio. Reducto! Child's play. You're not going to like this. I see you. Protego! Let's see you survive that heat. Reducto! Incendio. Confringo! You'll feel that tomorrow. Protego. If you last that long. Confringo. Not a bad, Reducto! are you? Clumsy little fool. Ale no tak. Protego! Learn that first year, did ya? Fringo! You having the knack at all? Incendio. You can't elude my spells forever! Protego. Reducto! Confringo! Accio. Hold still, you little maggot! Burn, my young Incendio. friend. Reducto! Confringo. Protego! I don't believe my own. That's proper feeble there! Confringo! Confringo. This is Let's play predator and prey, shall we? Reducto! Protego. Fringo. Confringo! Incendio. Reducto! Do prčíc. Confringo! Tu nemám byť. Ja tu nemám byť s týmto levelom. You never stood a chance. To sa ma si pokašľal. Retri, no skúsime to ešte raz. Na chvíľočku padlo, ale neviem, či je to mojou Wi-Fi, alebo či moment.
No už sme naspäť asi, že? Raz, dva. Neviem, čo to bolo. Jo, vyzerá to, že už sme späť. Divný výpadok. Ani neviem, čoho výpadok to bol, ale bol to výpadok. Wonder where we should aim for next. Somewhere else they're lured into. You'll regret crossing my path. I see you! Confringo! Protego! Stop that at once. Reducto! Seems your luck has run out. Incendio! Careful not to get bit. Confringo! Did you learn that at your fancy school? Incendio! Reducto! Confringo! Levioso! Protego! Put me down! Treating me like I'm not a proper lady! Put me down at once! A to Incendio si míniem vždycky na takú blbosť. Protego! Let's see you survive that heat. Incendio! Accio! Levioso! Confringo! That will warm you up. Confringo! Protego! Levioso! Accio! Revelio! To kvôli 52 minciam ma to sem poslalo, hej? Nie, nebolo to, bolo to mnou, akože to mi došlo tá správa, jak si o tom písam práve, preto som to, ne. Bol to dlhší výpadok, niečo vypadlo, neviem, čo to bolo. Proste ako keby, počkaj, ešte môžem skontrolovať teoretický internet, či som mal nejaký výpadok. Počkaj, Paťo, stíš sa trošičku. Ďakujem. Sekundu. Môžeme sa pozrieť, že či mi vypadol na internet. Ja mám file server, mám tam urobený taký skript, taký beží mi tam taký programček, ktorý mi kontroluje dlhodobo internet, priepustnosť. Nič extra, tu mal menší výpadok, ale to taký akože jeden ping vypadol, to by ani nemal, to maximálne vypadne frame, nič viac. Ale čo som pozeral OBS-ko, tak tam není ani vypadnutý ani jeden frame, takže neviem, čo to bolo. Takže netuším. No, dobre. Jaké video mám? Čo? Profesorka Hekatová učí obranu proti čiernej mágie a naučí niekoľko základných kúziel. Vrátane Expelliarmu. Ak chcete naučiť odzbrojovacie kúzlo, musíte dokončiť úlohu profesora Hekata 2, keď budete úloha dostupná. Tak ukáž, profesor Hackett, to bolo v questoch. To je toto. Tak poďme robiť toto teda, akože keď toto. Ukáž sa. Ale však profesor Hackett, to je ten hlavný, nie? Quest, či čo to je za quest? A není to hlavný quest, je to tento quest. Ukáž. Tak ideme sem. Dobre, tak som asi len nedával pozor, ako vždycky. Pekné animácie. Hej, ľúbia sa ti? Akože také, no, fajn. Mne sa neľúbi jedna vec a to je to, že keď niečo akože revilneš, tak to má takú
prepáčením, nepeknú textúru. Vidíš toto? Hlavne pri takomto malom mi to nevadí, to modré, vidíš? A bývajú tam aj červené a všelijaké iné, žlté a takéto. A pri tomto malom mi to... Kam ma to zase posiela? Čo som pokašľal zase? A nie, dobré. Že tá textúra je taká nepekná, no. Ale inak akože... Kapustic došiel. Sa tu striedate s Tinkou. Zdravím, Tinku. Zas to seklo do prčic, teraz to vidím. Ja to vidím u seba. Zas to laglo. Už nie, už je to zase späť. Divné. Neviem, čo to je. Či mám vybrať iný spôsob, alebo čo. Takže ja som skipol nejakú relatívne vedľajšiu úlohu, že nie je úplne žltú, mainstreamovú. A tým pádom som sa nenaučil experiarmus. Moja kulpa. Ešte raz, Kapustíc, ahoj. Všetci si kliknite, prosím vás, na to slovičko live vedľa volume. Je také, že live. Kliknite si na to tak, aby to bolo červené. Ale vyzerá to tak, že to docela dosť blbne. Neviem, čo sa dneska deje. I hope you were able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Nechcem ma pustiť do lifeu. Neviem prečo. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Robko, není u teba chyba. Je chyba u mňa. Alebo v YouTube. Buď u mňa, alebo YouTube. Internet ide, ale nejde, ale YouTube neviem. Taká, áno, kapustík seká to. Ale dal som refresh a teraz to išlo chvíľku, lebo aj mňa. No. Ale do prčíc. Zase som dal iné, ale nevadí. Naučil som sa to. Kapustík, dobre sa mám. Skúste si dať refresh prípadne. Ja budem chvíľku tichučko a keď budete naspäť obidvaja, myslím, že viac ľudí tu není. Máme Expelliarmus naučený, mám taký pocit. Jo, máme. Máme to sem. A teraz ideme na ten hlavný quest. Teraz môžeme pokračovať. Mi stream neviem prečo, keď teraz všetko šlapalo. Ako si užívaš počítač? Vieš čo, akože v pohode. Ale plejko je jednoduchšie. Je to príjemnejšie, to plejko. Nechcem byť akože toto. Nechcem byť hnidopich, ale proste to plejko je jednoduchšie na streamovanie. Strašne moc. A v kombinácii s YouTubeom je to otrava, pretože YouTube versus Stream Elements majú strašne veľa nevyriešených vecí. Nedajú sa tam riešiť body, tým pádom vy mi nemôžete posielať zvuky a takéto kraviny. Vieš, to je kvôli čomu som vlastne chcel streamovať, aby ste mohli interagovať viacej so mnou. Je to celé také ako smutné, no. Som zostal taký, že škoda, no. Ale počítač je fajn. Oh, here's a pleasant surprise. Máš na klaves? Nie. Mám to čisto na gamepade porobené. Mám ich rozbíjať? Fakt? OK, tak ich rozbijeme. No, akože počítač je fajn. Musím akože povedať, že počítač je fajn, šlape jak hodinky, fakt ide rýchle asi, akože po dlhom čase akože fakt rýchle zariadenie s Windowsom. Ale tieto detaily okolo streamu to až štve, no. Ja už som refreshoval. Hráš na klávesnici? Nie, hľad na gamepade. Čistý gamepad. PS-kový gamepad pripojený a mám to konzolu. Takže back to Twitch? Nechcem ísť na back to Twitch. Fakt, že nechcem.
Fakt, že nechcem ísť na Back to Twitch, pretože, vieš, no. Čo tu ešte je? Aj tu ich je viacej. Nechcem ísť, no. Neviem, jak to vyriešiť. Neviem, jak to vyriešiť, fakt. Môžete začať super hrami typu Anti-Chamber. A pokiaľ to není ťažké, tak áno. Ja si to idem pohľadať, lebo tie tvoje tie tvoje hry sú také trošku inakšie, čo ja rád. Dobre, spravili sme ďalší pet of Ony. Merlin. To je ťažké, to nechcem. To vidím od loga. Normálne od loga vidíš, že je to ťažké jak svinia. Jak zbadáš logo, vieš, že je to proste ťažké. Chceš mi ubližovať? Kapustis? Toto som si o tebe nemyslel, že ty mi chceš ubližovať. Som si vždycky myslel, že ty si taký dobrý človek. To je blbosť, čo? Nie, robím si srandu. Samozrejme. Well, je ťažký, ale tým zlým spôsobom, ktorý ty nechceš. Nie tým... Hej, a jakým spôsobom? Lebo podľa mňa je len jeden spôsob. Proste mi to týra moje zmysly. Bože, tu je sama červená vec v tom lese. Čo je toto za les? I'll watch the light go out of your eyes. Potato! You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? Is that the best you got? Potato! Nice try! Ty si sa tie zobral. That's just pitiful. Better luck next time. I haven't even had my tea yet. Levioso. I'm embarrassed for you. Incendio. Levioso. Potato. Nice try. Accio. No už umri. No konečne. Heureka. Tento ani neboli takí ťažkí, tí predtým boli ťažší. Revelio. Tam je vlk. Vlčík, nechaj ma, prosím. Kto tu rozpráva? To mi pripomína, jak som v RDR 2 prepadával tie kempy. Strašne mi to pripomína. Revelio. OK, to bude asi všetko ešte. Houbičky si vezmeme a prcháme. Ale tiež, nie tým spôsobom, je to logická puzzlovka, takže tak nie je to Dark Soul typ. No dobre, ale ja nemám rád logické... Veď Witness, či jak sa to volalo, to mi normálne spravilo PTSD, to si na to teraz spomeniem a začnem koktať normálne, akože fakt, nie je z toho zle. Ale ťažšie hádanky, no práve, to mi ubližuje. Ale, nie ale, Dark Souls je seba, presne tak, to je to. Neukázalo mi to ako oni. Revelio. Už môžem, lebo mám Expelliarmus, ale nemám ho naložený, asi si ho mám naložiť. Tak si ho naložíme. Witness bola sranda? Nebola. V žiadnom vesmíre Witness není sranda. We meet again, Richard Jackdaw.
V žiadnom. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It would take the patience of a Hufflepuff to track down these pages. Well said. Now where do we go? Nebola. No Follow me. way. I shall lead you as far as I can. Podľa as I fear I tónov may remain a skladať tad reluctant to puzzle, revisit ty the scene kokos, of to my už demise. bol ako... Keep your eyes open for Ani som her. nedal všetky tie, dal som iba Say, nejakých... intramuros. 4 mi ostali, alebo koľko. Or Greek. Otrasné skladačky. V živote už nikdy. Nebolo. Nie, Witness je super hra, ale musíš mať tak IQ 3000 na to, aby to fungovalo. Aby to bola naozaj zábava, aby to nebolo tríznenie. To bolo normálne, že Dark Souls, ale logický Dark Souls. And if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Takže nie. Thank you. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Mám chuť si zväčšiť oný point of view. Kde to nastavím? Upscale, sharpen, field of view, tu je. Nie point of view, field of view. Môžeme plus 10, že by? Bude to veľa? No, lepšie. Nič pre mňa, to je, už teraz som stratený. Ako Stefo, tá hra je taká, že ti normálne, že mne sa varil mozog. Bez srandy, ja som cítil, jak sa mi varí mozog, keď som to hral. Dobre, vy ste na to boli dvaja, ja som bol na tom sám, plus chat, ktorý bol škoda radosný, robili mi zle. Dobre, plus dvaja ľudia mi tam pomáhali, hej. Ale akože nie vždycky, hej, ja som musel proste, nie. Tam som ja bol stratený. Vidíš to, ty si v tom nebol sám, to riešila. No vidíš to. To je iné, vy ste boli na to dvaja, vy ste na to mali dva mozgy. Ja som mal na to jeden mozog a jeden zlomyselný chat, ktorý si zo mňa robili srandy, jak som umieral pri tom. Fakt jo. Zle. Revelio. Is that Latin? Or Greek? A kam mám ísť teraz? Chcem mám ísť? Tu budú pavúky. Pavúky. Nothing to do now but keep going. Máte radi pavúky? Ja mám rád pavúky, ale nie tieto v hrách. Aspoň nie v tejto hre. Tieto sú hnusné, lebo si hneď predstavím toho gigantického z filmu a bojím. Ten sa mi nepáči. Tam sú dvoja animácií. Čo tu robia sliepky, pre Boha? The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Tinka, keďže si mal chat, ktorý rozumel rytmu. Áno, Tinka tam ešte nemohla byť vtedy. Tinka tam bola už vtedy? Prečo si to nehral s priateľkou? Priateľka nemá rada videohry. Ja ti to ťažko vysvetlím. Preto je jeden z dôvodov, prečo ja vysielam. Pretože moja drahá polovička nemá rada videohry. A jednoducho ona tomu, akože, aj keď má rada logické hry a takéto veci, a rytmické tiež dokonca Beat Saber ide lepšie ako mne. V živote nedržala, neznáša držať v rukách ovládač alebo čo, ale keď dostane do rúk Beat Saber, tak ide jak gula. Fakt vynikajúca je v tom. Ale bohužiaľ, ako náhle, no proste není to jej akože, není to priestor, ten videoherný plus stream a všetko, není niečo, čo by ju bavilo. Tak to povedzme. Si Supraland, bože, to bude zase niečo. A to poznám, to mám tuším, že aj v Playku, plusku to je. A prečo si to nehral s priateľkou, to som vysvetlil. Chat je vždy ako škoda radosný. Nie vždy, ale ako v tomto prípade ich to hodne bavilo, že som sa trápil. Tinker, tak nemáš pindať. Nemal som, akože to bola jediná vec, s ktorou mi naozaj pomohli, hej, lebo to som bol úplne mŕtvý.
Pozerám ten Supraland. Ale to je čo? To akože to chceme hrať, či čo? To mi pripomína také tie flashové hry, jak boli tie Stick Boys. Jak sa to volalo? Stick Boys sa to volalo? Tuším, že... Neznášam pavúky. Nie, nebola. Bola tam nejaká baba, hej, bola. Ktorá ale vedela, áno, nejaká speváčka, alebo niečo také to bolo. Neviem, kto to bol. Či to bola... Neviem, kto to bol, nebudem kecať. Fakt už si to nepamätám. Či to bola Bambula, alebo niekto taký a tá mi pomáhala s tými rytmickými. A inak som sa s tým musel chudák trapiť sám. A neskúšal si s ňou spustiť nejaký hraný film? Tam mi zase vadí angličtina poväčšinou. Ako náhle je tam... Toto je to celé. Je to proste problém u nás, no. RPG, veľmi dobré RPG, krátke a fakt funny? Krátke? OK, počkaj. RPG. Ja RPGčka moc často nehrám, ale... How long to beat? 13 hodín, to je celkom v pohode. To by šlo. 18, 23 complete. A je to co-op alebo single? Rebelio. Aha. Tudy ne, tudy. Mohol by som si zasvietiť, že? Keby som nemal... Čakaj, toto dáme... sem a sem dáme toto? Lumos Maximus. To som si skoro dal, keď som na konci, že? A napríklad toto je to údolie, kde sa Harrymu stalo to s tým oným. Kde sa naučil, kde použil prvýkrát Dona. Toho Patronusa. Bože, neviem sa vykoktať. Sa ospravedlňujem, že zniem jak debil. Prečo, jak čo? Skúsim... Azudus Kval s titulkami. Supraland je single. OK. Whisper the password. Zašepkaj heslo. Intramuros. To vyzerá hodne cool. Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Počkaj, musím si predstaviť oni. Musím si predstaviť tento. Tak toto spravíme. Alebo to dám naopak, dám toto sem. Nie, toto sem a toto sem. Tak to si to dáme. Incendio. You won't get away with that. You're so very weak. Levioso. You. Oh, look at you. Well done. Okay. I risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Pozbierame si vecičky. Revelio. Čo to bolo? Patronus. Stefo, zase máš delay. Klikni si na to live, alebo si refreshni stránku. Lebo máš gigantický delay, podľa mňa. Enter. Čo hovoríš s kúsňou Duskfall?
Wow. Game. Ukáž, čo to je? Duskfall game. Akože kvôli tomu, že bude mať čas si to prečítať, hej? Alebo viem, že tam je akože možnosť. No, poprvé to nemám. Pozrieme, či to má oný Pete. Môžeme sa pozrieť na to, či to má Pete. Ale mne sa zdá, že to hral. Ale nie som si istý. Lebo to je to také divno kreslené. Mňa to zase tak nebolo. Neviem, či on to nedostal na ono. To som už dávno písal, ešte keď si o tom rozprával. A prečo to prišlo až teraz? To je aké blbé. Sekundu. Pozrieme sa sem do Steamu. Dusk. Nie to má. Fall. Nemá to tu. Ale prečo som mal pocit, že to hral? Nehral Pete Duskfall? Ja som ešte hovoril, že to má taký divný, tá divná animácia, že by mi trošku vadila. Ale hej, ako v jej prípade by som to asi mohol zahrať, ako aby ju to možno že bavilo. No, pekne pokračujeme. Ono sa to pekne aj tie značky pri tých veciach, Forbidden Forest Exit. Nie. One sú krásne aj tie značky, akože čo máš stlačiť pre ktorú akciu. Sa aj menia, keď ja som náhodou na klávesnici, teda akože keď mám zapnutý remote control, tak tam normálne sa zmení na písmenka. Fakt to majú dobre správené po tejto stránke, že to šikovný. Moc šikovný. Do puti. To sú dve rôzne cesty, alebo to je jedna cesta, len je rozdvojená? A tu sú pavúci. Fujky. Fujky. Ale ja mám rád tieto zvieratka všelijaké. A čo chceš? Spálime to? Incendio pomáha. No hýbe. Už to zmizlo. Poďme. Incendio. Expelliarmus. Protego. Tak teba som nečakal. Levioso. Incendio. Expelliarmus. Nejaký zub. Revelio. Sorry. Som normálne akože robil všetko preto, aby som neprehral. To už je čo povedať. Revelio. Čo tu ešte je? Accio. Platform ought to be able to float straight to me. Prečo má Akio taký dlhý oný? Protego. OK. Accio. Vôbec neviem, prečo sem idem, ale idem sem, lebo však prečo nie? Revelio. Nič, pane, ja utekám, ďakujem za stream, idem si trošku zdriemnúť, zatiaľ pekný deň. Pekný nedeľný powernet ti prajem. Ďakujem, že si tu bol, Stefo. Drž sa, vidíme sa večer.
Môžem to repárnuť? Čo asi nemôžem, že? To by som chcel toho veľa. Že si dám sem repárov, počkaj. Reparo. Môžem! To je cute. A to je hrozne cute. Prečo ma to nepritiahne? Je to repáru. To som... už to vidím. Nič sa nevideli, to je všetko v porádku. Accio. Revelio. Vylez. Na čo by som to pestoval, keď to tu môžem pozbierať len tak? Leda bolo. Accio. Ale no tak. Veď predtým si vyskočil, prečo teraz nechceš? No, teraz už zrazu to ide. Neviem, na čo to je dobre, keď tu je chodník. Ale okej. Aha, tak týchto som si skoro nevšimol. But I may as well help myself to this. Levioso. OK. Don. Hotovo. Revelio. Accio. Trošku len ten Eurotrack večer budem dneska si s tebou asi nezahrám ešte ten Eurotrack, lebo kým by som mi to nainštalovalo, tak by to proste trošku chvíľu trvalo. Ale v každom prípade sa to idem kúknuť. Takže ešte raz dík, že si tu bol. Kapusti, čo dneska plánuješ? Čo máte dneska na pláne s Tinkou? Neviem, čo mi Tinka hovorila niečo. Teraz bude Tinka nahnevaná, lebo že nepočúva ma. Ja som mu hovorila, čo máme dneska na pláne. Ideme na Mount Everest a budeme tam loziť celý deň. A on to nepočúva. Alebo tak. Ale... Expelliarmus. Accio. Another puzzle. But if Jackdaw could solve this, so can I. Počkaj, kde je tretí? Perhaps the next symbol is hidden somewhere. No to vidím, že je hidden somewhere, ale nevím kde. Počúvaj ma symbol, kde sa mi schovávaš? Počkaj, skúsime... A čo ho mám? Reparo. Nemám. Kde tak môže byť ten tretí symbol? Jasné, pohodička, ďakujem ešte raz za stream. Papi, papa. Bye. Kapusta, ty si to určite už videl miliónkrát. Kde je ten tretí symbol? Kde sa schováva ten hajzel? Lumos. Accio. Oh, behind the rock.
There's the symbol. Revelio. Behind the rock? Za akým kameňom? Revelio. Jaj tuto. Bože, ja som slepý. Tak to, že som to nevidel. Počkaj, to mi to ukazovalo tu? Ukazovalo, čo som to fakt slepý? A inžinieri nemajú čo žrát. Koľko dneska vysielam? Dneska by som sa už na to mohol aj vykašľať, že? Koľko je? 4 hodiny, týjo. A polovička mi odišla preč, tak to by som zase mal využiť. Takže teraz rozhodni sa, no. Revelio. Peniaze. Peniaze, všade sa mi peniaze. Skočia mi na hlavu, ja už to vidím. Revelio. Tak neskočili. A idem vôbec niekam, kam mám ísť, alebo ani nie? Že ako mapa none? Jak mapa ništ? Náda mapa? Akože to sa mám vysomáriť v tom, hej? To tým chce hra povedať, že tam máš point, hľadaj, Dunčo. Tak hľadáme. Revelio. Tam je bednička. To zase nevieme odolať od bedničke. $54 koruny. Niečo za mnou? Ty si hajzel. To si mi nemal hovoriť. Nemáš taký pocit, teraz ten pocit budem mať aj ja. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. To som asi nemal robiť, že? Zvedavý, kde mám checkpoint. Accio. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Revelio. Tam je cesta. Všade je cesta. Accio. Revelio. Ale no tak. Ceď. To bolo taký zbytočný bug, ty kokos. Accio. Musím držať tu. Ale nie, to drž tu.
It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. A odtiaľ som prišiel. Aspoň, že mi to naznačil. Kokos, už som sa zase videl na zemi. Teda tam dole v diere. Lumos. Revelio. To neustále tá neustála potreba prepínať tie spely je docela dosť otrávna, aj keď chápem, že asi to nemali moc ako inak vyriešiť. Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Revelio. Aha, tak nič. Protego. Incendio. Dáme tam asi toto a toto. Expelliarmus. Nič sa nerobí. Není šanca sa tomu nejako vyhnúť, proste ich musím poprebudzať a pozabíjať. Protego. Incendio. Accio. Revelio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Že by tu fungovalo repáro na toto? Vyskúšame. Reparo. Ne. Asi nie. Alebo počkaj, ešte niečo skúsim. Ešte skúsim tam dať oheň. A prejsť, prepchať sa? Nie, to nepomáha. Christopher! Hello there, baby. To znelo divne. Children? Proste si decko. No nič, skúsime to obísť. Jak sa máš, Christopher? Sú tu nejaké hľči Vigoru? Ja už hrám 4 hodiny, kámo. Asi skoro aj dojsť. Ale nerobím si srandu. Môžeme chvíľku dať. Koľko chceš dať? Týchto. Nehaj ma!
Do prčic. Ešte niekto? There's a victory that came none too soon. Ugh. Zas mi neukazuje ten emot, jak by to malo ukazovať. Ja som to hral iba raz. Dobre, a ty? Ja som si spravil kávu, doteraz len šiel v posteli a môžeme hrať hodinku kľudne. OK. Počkaj, ja si kúknem, čo tu mám za hadry. Nejaké vylepšejšenie, aby som tu mal mať. Počkaj, dáme mu dole kabát. Škótsky Harry Potter. To je cool. Hello. Inak akože Stefane teraz odišiel. Teraz, že v tomto momente pred chvíľkou odišiel, sme ho mohli zavolať. Išiel si zdriemnúť. Sakra. Počkaj, čo to tam ešte bolo? Change. Jaj, to takto môžem zmeniť ten vizuál. OK. Počkaj, dajme mu tento... A teraz neviem, to akože mení iba výzor, alebo to mení, lebo takéto rukavice som mal proste inakšie. To je celé. Dáme mu tieto škótske, to sa mu tomu viacej hodí. To len proste zmeníš dizajn, hej? Tak to je cool. Takže oni ti tie dizajny ostanú, akurát ty si môžeš... Aha, takže ja nemusím zbierať tie veci, už tomu rozumiem. Takže aj tu tak môžem zmeniť, povedzme, na tie klasické. Áno. Čakaj, aj toto. Aj toto. OK, toto som hľadal, to som nevedel, že kde to je, ale cool. Tak minule to Tomáš spomínal, že sa to dá, akože, že si môžeš nechať tie spely, ale zmeníš tomu výzor a funguje to. Výzor to mení, idem spraviť to kavčo. Jo, môžeš spraviť aj mne. Ideme dokončím tento quest a môžem zapínať. Môže byť tak? Nech to nekončím len tak v strede ničoho. Aspoň sa pokúsim to urobiť nejak rýchlejšie. Prestaň to opakovať, hej? Lebo mi to akože robí potom zle. Že máme naozaj za sebou niekoho. To nech sa nikam nedostaneme, to je super. Toto blúdisko, to je akože úplne super mechanika. Proste dáš tam blúdisko, aby sa ľudia zdržali v hre. To je celé, ako čo... To sa mi nepáči moc, poviem pravdu. 98, cool. Untouched chest. Ježka, niečo vyjedla. Very thorough in his search of this cave. To vieš, že chcem hentilné veci. To zase akože... A toto tiež není cesta, to je zaujímavé. Poušný, super. 15 korún, poušný. Tam sa nedá ísť. OK. Akio. Revelio.
Akio, Revelio, Bumbalio, všetko. Lio. Mej, čo si vyviedla, že si musela ísť do sprchy? Už to vidím. Čo som mal spraviť? That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. No to je síce pekné, že mi to dáva loot a podobné veci, ale ja neviem, ako sa odtiaľ to dostať. To je na to najhoršie. Pete, ty si to hral, poraď mi. Kam mám ísť? There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Protego! Accio! Incendio! Levioso! Protego! Expelliarmus! Accio! Levioso! Accio! Kokos tu toho popadalo. Mohol som si použiť aj tie, čo? Čaute, pavúci! Aj mne. Prečo kap? Však nech ti spraví. Keď už tam bude. Chápeš? Minus 5, minus 23. Keď to potom popredáme. Pít, keď si tu a náhodou budeš pri toto... Ty jo. To bolo až nepekné. Incendio! Levioso! Expelliarmus! Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Minul som si tie dve ultimátky, ale tak nevadí. Revelio! Alebo čo to je? Sú to ultimátky? Asi, hej, že v tomto prípade. Ako to momentálne je. Not a headless skeleton in sight. Headless skeleton inside. Inside what? Je to krásne. Vizuálne je to veľmi pekné, to musím uznať. Dobre, 1, 2 a 3 je dole. Že by takto. Nemusím byť bližšie. Aha, dobré. Tak to skúsim ešte raz. Je dosť času relatívne. Need to look around for the symbol. No už to mám, neboj. Ale Pete, budem vysielať? Ako viem to rozdeliť potom post, aby mi to nezasahovalo do playlistu, nepekne. Teda, neostali mi tu nejaké veci, čo by sa mi šikli? Asi nie všetko. To sú zase kamene pod zemou. Presne tak. Tak poďme na to. Must be getting closer to Jackdaw's remains. No to je jasné, že musíš byť blízko. Čo to We je? meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room?
Uh-oh. Expelliarmus! Protego! Levioso! Expelliarmus! Expelliarmus will disarm you brutes. Accio! Protego! No ty si ale veľký. Ups. Maru, musím sa rozloučiť, čas tlačí, papa, maj sa krásne. Vidíme sa u Haru. Alebo u Maru, u teba, už všade sa vidíme. My sa niekde nájdeme. Ja viem, že áno. Accio! Levioso! Expelliarmus! Incendio! To bol close. Accio! Expelliarmus! Ešte hen tí dvaja, čo? Tak tohto si jedného vybavíme. To bola pekná animačka. Veľmi cool animačka. Expelliarmus! Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus! Mám to. Easy. Veď to mám na easy, tak je to easy. U obou. Tak u obou. Multistream. Budem sa tešiť, budem tam. O koľko je to vlastne dneska? To už začínaš? Že ona? Že to hovoríš? Normálne si ma vylakala teraz. Ja dúfam, že... Až si ešte tu kúkni, pozri, povedz mi, o koľkej to má byť, lebo nepozeral som sa, poviem pravdu, nesústredil som sa na to. Ten je pekný. A nemení mi to žiadne staty, hej? Jo, všetko to vyzerá byť OK. Čo je toto? Undefined back item. Take these to the room. Require the revival. OK. A tento škótsky oný sa mi ľúbi, ten je cool. A s tým klobučikom. Ňuňu. Hotový ňuňu. Od 2. Dobre. Koľko je hodín? Takže o 10 minút. Cool. Budeme tam. Jaký modrý oný. A od 4 výčit. Ja to nemám. To není free to play. To je, tuším, že normálna real shit hra, takže... I've seen this before. The Gringotts and the restricted section. Revelio. Nič tu pre mňa ešte neschovávaš? Asi nie, že? Where am I? Kde to si? No, to... V niekde zabugovanej toto. Lebo to tu pred chvíľkou tam boli a neboli tie dvere. Oh no. The room's starting to flood. To je... How am I being protected? What sort of magic is this? Wow. A to je pekne spravené. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. A tak proč od tebe je reakcia, že budeš hrať? Nie. Ja idem hrať, ale budem tam. Akože budem sa na vás pozerať. Jedným očkom. Chápeš? Či nechápeš? Asi som sa zle vyjadril. Prepač. Robím 10 vecí naraz, vieš, ako to je. Veď ma poznáš.
is this place? Pičiť nebudem hrať, ale budem sa na vás kúkať. Kúkať budem. Čumeť. Alebo... Bro. Pete, alebo ešte môžeme urobiť, takže to nebudem streamovať. Aby som s tým nemal zbytočne robiť. Hodil si reakciu, že s nama bude hrať. Jaj, to myslíš tú reakciu. Tak prepáč, idem to dať preč. Ospravedlňujem sa. Ja som sa akože tešil s vami, že nič viac. Prepáč. Ešte keby som to našiel, kde to je, že? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Dobre, nedočítal som tú poslednú vetu, prepáč. Je preč. We have much to discuss, but first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Wow. Pod akými drogami? Máš kofeín? To sú drogy? To si myslel? Legálne drogy. Prečo by si nemal byť? Nechápem. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Map chamber. Revelio. No, dobre, že som ho dal. Tu je debnička. To je táto debnička. Tak prepáč, počkaj, ja sa schovám. Musím si dať ešte ono. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Máme lepšie rukavičky.
Mám quest completed. Dobre. Takže vypínam stream a ideme si zahrať pt.2. Ideme si zahrať na chvíľku ešte tento. Jak sa volá? Vigor. Díky všetkým, ktorí ste tu boli. Máš to na co? Len som prerobil krapitek ten text. Je tak, to myslíš? Tak ja ten text nepoznám naspamäť, prepáč. Chcel som sa spýtať, keď si tu však to som sa mohol spýtať a potom, ale chcem to mať na streame. Môžem zväčšiť sa táto kapacita tohto tých gear itemov, alebo ani nie? Lebo docela dosť ma prekvapilo, dneska som musel veľa predávať. To som nemal objaviť, tento Sony. Že si môžem zmeniť vizuál a nechať si staty. Tu ani nemám nič krajšie ako ten cylinder. Mne sa zdá, že tak dá, nie? OK. A nechám si ten klobúk, je fajn. Brýle si môžem tiež nechať okuliare, toto. A tento mám aj taký, čo sa mi páči. Ale tam sú ešte nejaké veci neotvorené. Dobre. Stream off. A díky moc všetkým, kto ste tu boli. Dneska tu bolo fakt veľa ľudí. Dneska musím povedať, dneska dosiel Stefo, Maru, Tinka, Kapusta, Xardik sa zastavil, Pete, všetci ste tu boli. Fakt vás tu... Chríska som hovoril. Skoro som na Chrísko zabudol. Prepáč, Chrísko. Pozdravuj Efe, keď si nebudeš hovoriť. Ale musíš robiť Merlin Trails, alebo tie jaskyne, ale myslím, že jaskyne je len loot a Merlin Trails sú zväčšujúci inventár. Mne ide o ten gear, ten inventár mám viac menej akože celkom v pohode. Ešte by som povedal, že tu je dosť miesta. Tu mi ešte nenapísalo, že máš plno. Kdežto pri tom gíre mi to písalo už veľakrát a štvalo ma to, lebo pár vecí som musel vymazať, nestihol som ich predať. Musel som ich vymazať, aby som získal lepšiu vec a tak. A dosť ma to mrzelo. No, ale v každom prípade... Počkaj, fakt tam nemám nič lepšie. Táto blbosť, že by bola lepšia. No, asi hej. Vyzerám tak slušne. Taký elegán. Normálne. Počkaj, ukáž sa mi bez oného? Tohto? To vyzerá cool. Normálne som urobil outfit. A počkaj, ešte ti zmeníme tento look. Aj toto vyzerá dobre. Normálne mu necháme toto. Jaký normálny anglický gentleman, pozri sa na ňo. Fešak. Ja nekonečne my sa bavíme o handrach. Jo, handry som myslel. Tam mi napísal, že proste mám full. To ma naštvalo. Tak som musel pridávať. Ale myslím, že teraz momentálne tu ani nemám nič extra. Mám navyše. Mám tu pár vecí, ale... tu tak by sa dalo pretriediť. Už teraz. A je tu docela.
Nechám to takto zatiaľ. Na budúce pokračujeme. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste tu boli. Bye. Musím si zapnúť stream Haruin a Maruin.